Príjemné popoludnie, práve sa začali hovoriť bez strachu. Opäť, ako vždy, budeme hovoriť bez strachu o aktuálnych témach, o tom, čo sa deje v zahraničí a u nás. Podľa toho, koľko budeme mať času, tak ďaleko sa dostaneme, možno aj do Turecka, Sýrie, ale na Ukrajinu určite, pretože mojimi hostiami sú Peter Sabela a Miroslav Kamenský. Vítajte, chlapci, v štúdiu, veľmi sa teším, že opäť ste tu. Dobrý deň. Prajem pekný deň všetkým. O, aký nežný hlasík si hodil. Dúfam, že keď sa rozčuli, zostaneš v tomto istom tóne. Mimoriadne ti to pristane. Za mixpultom je Roman Zaďko, ktorý vám povie, ako sa k nám môžete dovolať alebo nám napísať. Tak všetkým prajem pekný piatkový podvečer. Tak ako obyčajne, volať nám priamo sem do štúdia môžete na telefónne číslo 0951 485 385, prípadne vaše otázky napísať na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Keďže nechcem mať ja dlhý úvod, tak pripomeniem tým, ktorí boli v práci a nemali čas sledovať veľmi, veľmi sledovaný proces s Kočnerom, takže Marian Kočner bol oslobodený vo všetkých trestných činoch, ktoré mu boli pripisované a pani Žužová zasa dostala 25 rokov. Na počudovanie celá verejnosť je hotová. Novinári kričia, právnici kričia, pretože rozhodnutie súdu, ktoré sa nemá komentovať, komentujeme všetci, či sme videli spis alebo nevideli, či sa v tom vyznáme alebo nevyznáme, lebo my verejnosť sme tá sila, ktorá povie tomu sudcovi, čo má robiť. Takže nehodnotím, či to je správne, nesprávne, hodnotím to, že už priveľmi sme si zvykli vo veciach, ktoré nepohnú Slovenskom, hovoriť o tom, ako to malo byť, ale v tom, čo pohne Slovenskom, tak v tom sedíme doma a do tých ulic sa zatiaľ veľmi nedostávame a zatiaľ teda aj my si tu nás začneme rozoberať možno po pol hodine vnútropolitickú situáciu, lebo aj títo dvaja muži po mojom boku sa viac venujú zahraničiu ako vnútornej politike, ale v jednej aj druhej oblasti nás neustále mainstream klame, takže môžeme si byť istí, že pravdu sa nedozvieme, aj my sa len pokúšame o nejaký nadhľad, o nejaké informácie, ale tak ako vraví generál Viktorín, vo vojne zomiera prvá pravda. Z právneho hľadiska to preberie skôr Miroslav Kamenský ako advokát. Ako právnik. Ja to čisto len z takého ľudského, ekonomického, sedliackého rozumu preberiem, že je tam ekonomický rozdiel alebo sila peňazí iná u pána Kočnera a iná u tej nešťastnej jeho zamestnankyne. No ty teraz niečo naznačuješ. Takže a toto nie je férové. Spravodlivosť je slepá, pokiaľ sa jej zalepia oči hodnými bankovkami. Tak to tu vidíš, ja zase vidím, že je slepá z iných dôvodov. Mirko, ty pracuješ v tomto každý deň takmer, si niekde na nejakom súde, vyštudoval ja si právo. Ja som nevidel ten rozsudok a hlavne som nevidel to odôvodnenie. Bolo veľmi dlhé, nudné a únavné. No, dlhé, nudné, ale vieš, takto, poprvé rozsudok. Tak to chodí na súde, ja viem. Rozsudok musí obsahovať aj to odôvodnenie, lebo tá výroková časť, to je to, čo si povedala ty. Je to jasné. Vo výrokovej časti súd oslobodil pána Kočnera, pani teda Žužová dostala tú paletu 25 rokov, tak to je jasné. Mamička s ockom plaču. Výroková časť je jasná. To odôvodnenie je také rozsiahle, že predtým, ako človek jednoducho ho nebude vidieť kompletne, pokiaľ ho nebude vidieť a mať ho rozanalyzované, tak je podľa mňa predčasné sa k tomu vyjadrovať. Celkovo, no, komentovať rozsudky by sa nemalo. Takto. Ak je niekto politický komentátor, tak nech si komentuje, hej, no, ale áno, je to otázka, jeho parketa, že robí oblasť Krymy, vtedy otázka je tá, že my sme sa mali na to pozrieť tak, že treba rešpektovať rozsudky. To je rozdiel. Ale rešpektovať a komentovať, to je iný pohľad. Takže rešpektovať rozsudok súdu treba. Tvárime sa teda, že máme nezávislé súdnictvo. Tvárime sa tak vždy a nikdy nič nemôže byť, to ty vieš najlepšie, lepšie ako my, že nič nie je úplne nezávislé. Proste všetko závisí od toho, aký je advokát, aký je sudca, tak, aká je porota, čiže vždy tam proste zohráva toľko faktorov. Nie, mne išlo len o to, čo kritizujem, že postaví sa novinárka a toto bola rana pre nás novinárov. No tak ako, prepáč, ale to hádam nie. Ináč,
z takého môjho sedliackého rozumu zase, u nás sa tresty neštítavajú... Podplukovník Sedlák. Neštítavajú sa u nás tresty tak ako v USA, že človek môže dostať 500 rokov alebo 10 do životi. Takže je úplne jedno, či ten Kočner sedí ako teraz za kauzu Markiza falošné zmenky, alebo či sedí za toto. Je tak to sedieť jasné. Bude aj tak, či tak, no. Máš pravdu. Oj, to bolo múdre. Ten sedliacky rozum nakoniec vždy zaváži. To sa ešte uvidí. Poďme na chvíľočku, ešte zostaňme na Slovensku. Čo poviete na novú vládu? Vymenovala sa nová vláda. A teraz čo s tým? Potom sa teba budem pýtať na právne hľadisko. Peter, ty máš prednosť na sedliacky rozum. Hej, tak ja to vidím z mojho rozumu sedliackého. Moja babka vždy hovorila a veľmi múdre vety vždy hovorila, ale úvod dala, že ja som síce iba hlúpa žena, ale nemalo by to byť takto a tí opití muži, čo tam betonovali, sa zamysleli, že však ona má pravdu. Tak ja som sa zamyslel nad týmto, že v podstate ten potulný predávač vodky Heger odišiel a zostal po ňom doslova iba zápach. A zápach sa povie latinsky alebo maďarsky odor. Takže priam smrad. Heger odišiel, zostal po ňom iba smrad. Uvidíme, či sa ten smrad a kedy sa podarí ten smrad vyvetrať. Dobre, tak už keď takto sme začali vtipne, tak začnem hoaxom, ale možno sa stane skutočnosťou. Rusky útka. Áno, myslíš si, že sa môže stať, že táto odorová vláda nám tu zostane... Navždy? No tak navždy, možno na 8, možno na 10, možno na 12 rokov. No môže sa to stať. Lebo medzi sa to pošepká. Môže sa to stať z jednoduchého hľadiska, lebo naša ústava nemyslela na to, alebo zákony, že prezident nemusí vymenovať novú vládu, aj keď by ju vlastne... víťaz volieb zostavila, nemusí ani poveriť víťaza volieb zostavením novej vlády. Čiže ak by vyhral Smer, keďže pani Čaputová má zlé vzťahy s pánom Ficom, tak ho nemusí napriek tomu, že vyhral voľby, poveriť urobiť vládu novú, zostaviť. Mierko, potvrdzuješ ako právnik? A keby náhodou sa aj stalo, teda, že ho poverí a on zostaví tú vládu, tak ona ju zase nemusí vymenovať, hej. Dobre na to ideš. Je to iba zvykové tak, právo to je, u nás. To je v podstate len tradícia demokratická, že teda, nie je to napísané v tej ústave, že tam nie je imperatív. Jasne. Že tam nie je napísané, že prezidentka musí vymenovať alebo poveriť víťaza volieb. Tak takto to v ústave nie je. Keby to tam bolo, ten imperatív, že musí teda poveriť víťaza volieb, tak to je iná situácia. Ale Peťo tu povedal správne jednu vec. Ten duch ústavy, ten duch tej demokracie nie je rešpektovaný ani v tejto veci, lebo no, poprvé napríklad naša ústava nepozná termín úradnícka vláda. Čiže naša ústava, ako ústava Slovenskej republiky, pozná len termín vláda. A vláda je taká, že pani prezidentka teda poverila nikým nevolené osoby, nazveme to úradnícka vláda, ale to je len technický termín, podľa mňa nesprávny. Takto. Nie je to ani ústavnoprávny, ani legislatívny termín. On vlastne neexistuje. To je mediálny termín, kde sa odvolávajú, že a pán Takíček Masaryk v 30. rokoch tiež mal úradnícke vlády. Len my nie sme v 30. rokoch v Československu, máme rok 2023 a ten duch demokracie a ten duch ústavy, že ako sa má teda postupovať, by sa mal práve v týchto krízových situáciách dodržiavať ten duch ústavy, lebo nesúhlasím s tými názormi, že to, čo sa deje, je protiústavné. No celkom nie, lebo tá ústava je napísaná tak, ako je napísaná. Explicitne tam nemôže byť všetko, proste každá jedna veta. No, takže, no a tam, keď ste začali, že ako dlho by tu niekto mohol byť, no však teraz, povedzme si, náš veľký vzor, pán Ze, ktorý teda behá po celej Európe v súčasnosti. Je pán Zelenský. On behá, už bol v Taliansku pri George Melonovi. No ináč, teraz ide aj do Japonska. Len, viete, tam sa oni dvaja volební podvodníci stretli. Táto George Meloniová
On bol tiež, on je tiež oficiálny volebný podvodník, lebo on nasľuboval iné veci. On nasľuboval zastaviť do 3 mesiacov vojnu a za 3 roky je tam tento konflikt. A on povedal, on ju zastaví, aj keby si klakol akože na kolena, tak to zastaví tú vojnu, lebo tam bola občianska vojna. Hej? No a tam on nasľuboval strašne veľa iných vecí. Tam nasľuboval normálne práva pre tých ruských obyvateľov, nasľuboval. Preto on aj dostal 73% hlasov. To znamená, ale už keď to sľuboval, vedel, že to nesplní. Tak on otočil. No a tam sa stretli, tam je taká krásna fotka v tom Taliansku, kde sa táto Giorgia Meloni, ako tá talianská premiérka, s ním stretla. A ona je ešte väčšia volebná podvodnička, lebo viete prečo? Ako pred voľbami ona vrieskala, jačala proti migrantom a proti tomu a proti vojne a proste úplne opačne stala sa premiérkou a otočila nie, že o 306%, ona to úplne otočila. To by v tom bode, jasne, o 180 stupňov. Čiže ona otočila to, čo vykrikovala a na čo dostala, ona úplne podviedla tých voličov. No, skrátka, no, ústava nie je naša, žiaľ, blbovzdorná, hej, a pripomína tú mikrovlnku, ktorá nemá jednoducho v návode napísané nedávajte mačku do mikrovlnky. Áno, táto už v Amerike vyhrala súd. Nejaká pani za veľké peniaze. Keď sme už pri tom, tak tiež ma tak ako pobavilo, že rodičia vlastne Kuciaka povedali, že oni z toho teda naozaj nechcú nič, jedine symbolicky, a teraz som čakala, čo si... Milión? Áno, symbolicky chcú milión. No, tak keby ste chceli vedieť, že čo je symbolická cena, tak sa dohodnite so susedom, že miliónik je tak symbolické. Od pána Kočnera, ktorý tie milióny teraz potrebuje na celkom inú vec, aby nebol odsúdený. No nie, tam sa nepodpláca, akože ty to vieš, že súdy sú v poriadku, podplácať sa nesmie. A keď sa na to príde, tak spravodlivosť zaučinkuje za 40 000 dostal Kovačík. Zatkli 8 či 14 rokov. Za 50 000. Za 50 000 a... Ale na Ukrajine teraz zatkli predsedu Najvyššieho súdu. Áno. A u toho našli nejaké slabé 3 milióny dolárov ako v bankovkách. Tak ho teda čo zatkli. Teda povedzme si, že ide ten protikorupčný boj. Čo on nevysvetlí, skade má on 3 milióny dolárov v hotovosti, lebo takmer 2,8 sa uvádza. Aj sú na to akože už zdroje verejné. Áno. No a tam tí sudcovia zďaleka nemajú také príjmy, aby on z tej funkcie možno 2 roky, aby on mohol za také krátko obdobie. Ináč to nie je nejaký starý človek, je to človek v strednom veku. No a to sú šialené peniaze na tú Ukrajinu, že SK sa to nám zobralo. Takže... No myslím si, že sa niekedy urobí audit to celého na Ukrajine, čo dostávajú od všade, ale od Ameriky, vojna, Nemecka, vojna urobí audit. Teraz urobili Američania v Pentagone. Audit? V Pentagone urobili audit a zistili, že sa pomýlili o 3 miliardy dolárov. Dnes to bolo v našich médiách, RTVS. O 3 miliardy? V pomoci pre Ukrajinu, lebo vzhľadom na to, že už dosiahli dlhový strop, tak do 2 týždňov sa nemôžu žiadne peniaze požičiavať navyše. Ešte Biden neurobil dohodu s kongresom o navýšení odlohového stropu, ale Ukrajina nutne potrebuje, lebo všetko vymiňali a rozpredali, potrebuje ďalšie dodávky, tak zrazu zázrak sa stal dneska v RTV s ováciami. Hovorili, jej, to je zázrak. Zázračne sa otvoril nejaký šuflík a našli sa v Pentagone 3 miliardy dolárov. Kúrnik, ja 1 miliarda má 1 000 miliónov dolárov, čiže 3 000 miliónov dolárov sa našlo. To si musíte tie nuly aj všetky popísať, aby ste to pochopili. A už sa idú odlifrovať zase do bezodnej čiernej diery na Ukrajinu. No tak toto, a myslím si, že niekedy začne liesť na nervy trebárs aj, alebo mne sa chvíľočkami zdalo, ale vy to sledujete úplne podrobne, že začne Zelenský liesť na nervy už Američanom, že je ako nestriadená strela a všade sa už natiská a že už je možno... Tak bežným Američanom lezie, hej? Nemyslím bežným, ja si ale myslím. Aj napríklad demokratickému kandidátovi na prezidenta, Robert Kennedy sa volá, je to vlastne synovec toho zavraždeného Kennedyho prezidenta, tak má videa, o ktorom hovorí presne také veci, ak by hovorili tí, čo ich tu stíhajú za sympatie s Ruskom. Takže... Ruský troll. Alebo napríklad otec Elona Muska, hej, že hovorí vo videu, vymývajú nám mozgy, že Ukrajina je dobrá a Rusko je zlé.
Ukrajinu riadí stand-up komik a USA banda idiotov, vyhlásil otec Elona Muska. Miro, ty k tomu vieš aj viac. Tak ja ešte doplním napríklad takúto zaujímavú vec, že 16. mája 1974 sa stal nemeckým kancelárom Helmut Schmidt. Takí ľudia, čo majú viac ako 30 rokov. Áno, si to pamätáme. Áno, si to pamätajú, to bol známy kancelár. Ináč dodnes ho považujú tá nemecká verejnosť, a ja mám veľa známych aj teda v Nemecku, tak oni aj povedali, že on patril medzi takých najzaujímavejších alebo najlepších, ale najkorektnejších tých akože kancelárov. No ale čo on povedal? On sa síce narodil v roku 1918, zomrel v roku 2015, ale v roku 2014 povedal zaujímavú vetu. Tak on povedal veľkú historickú pravdu, pretože on povedal takto, že ukrajinský národ neexistuje a samotná Ukrajina sa nachádza na bývalých územiach Ruska a Polska. To povedal nemecký ex-kancelár Helmut Schmidt. Takže tam tie vyjadrenia k tej Ukrajine sú také širokospektrálne. A čo je ale zaujímavé, že mnohé tieto vyjadrenia, teraz napríklad sú zaujímavé vyjadrenia v Bilde, hej, na titulnej stránke Bildu, v časopisu nemeckého, kde napríklad za tie isté informácie dostanete na Ukrajine aj 6 rokov, pokiaľ ich dajme tomu buď zverejnite, alebo ich poviete na, cez sociálne siete, hej, tak veľmi jednoduchá vec. A bombardoval teda tie vojensko-kozmické sily Ruska, bombardovali Kiev a napríklad aj Odesu, ináč 20 miest bombardovali, ale len tieto dve spomeniem, lebo tam presne sa stalo to, že 6 videoblogerov zverejnili napríklad bombardovanie Kieva a potom čas bombardovania na videách. Na videách, hej. Oni to, tie prílety, tie rakety a tie výbuchy, aha, oni dali na tie sociálne siete a tak akože hneď po nich prišla tá nemecká, teda tá ukrajinská tajná služba, hneď ich akože všetky zobrali. Tam sú za to strašne vysoké sadzby, trestné, ale najlepšie na tom je to, že poprvé, túto istú informáciu zverejnil na titulnej strane, akože nemecký Bild, na titulnej strane. Hej. A nikoho nezavrali. No, dokonca to hneď ako prvá zverejnila zahraničná agentúra Reuters. Oni to prvý povedali, hej. Ale to, čo povie Reuters, to, čo povie Bild... Je v poriadku, len ty to nesmieš povedať. A úplne lepšie potom je ešte tá jedna situácia, že dokonca oni uverejnili, a to môže zaujímať aj nás, lebo my sme mali tiež jedno také, ak poviem slušne, že zariadenie, volalo sa, že Patriot, to je raketomet. Peťo povie viac, ale ja poviem k tej mediálnej stránke. Peťko, vy zažiarli oči, keby ste ho videli, Patriot je láska. Patriot, to treba povedať jednu vec, že oni práve zverejnili tam niektoré videá, že bol zničený tento Patriot. Ano. Tak hneď prišla tá tajná služba a zobrali ich, zatkli ich, tých Ukrajincov. Ale najlepšie na tom je to, že potom to americké ministerstvo obrany Pentagon oficiálne potvrdil, tam sú normálne verejné vyhlásenia Pentagonu, ktorý povedal túto vetu. Áno, potvrdzujeme zničenie jedného Patriotu, bavíme sa o jednej batérii, ako o jednom tom zariadení, ale Peťo povie, ako to je. A zároveň čiastočne, že jedno je poškodené, no neviem, my si rozumieme, tie Patrioty boli zničené ruskými kinžalmi, to sú hypersonické, čiže nadzvukové rakety, ktoré momentálne nie sú technicky ako zachytiteľné, oni totiž majú absolútne netradičnú trajektóriu letu, oni nejdú nejakou balistickou ako trajektóriou, oni idú tak, že idú kolmo hore vertikálne do niekoľko desiatok kilometrov do atmosféry a potom kolmo dole zautočia. Rýchlosť od 12 tisíc kilometrov. Dobre, a prečo u nás stále hovoria v televízii, že Rusi si mysleli, že to je nejaká zaujímavá moderná zbraň, veď im to Ukrajinci všetko zničili. Nie, určite toto je zničili. Stále počúvaš. No, to sú médiá. Hej, to sú médiá, vlastne Rusi majú tých hypersonických zbraní a systémov viac. Kinžal sú také rakety biele, vyzerajú aj ako raketa klasická, zavesené pod stíhačkami SU. Ale napríklad z mora, z lodí, z Černého mora vystrelujú na Ukrajinu Kaliber, rakety Kaliber. Mm-hmm. To je ďalšia hypersonická zbraň. Potom môžeme, pretože ide rýchlejšie ako zvuk, ale nie samozrejme takouto obrovskou rýchlosťou, za veľmi účinné považovať aj rakety Iskander, ktoré sa odpalujú z mobilných zariadení kolesových. No a samozrejme majú trebárs aj veľké systémy, ako je Avangard, ktorá môže niesť aj trebárs taktické jadrové hlavice a podobne. Takže týchto systémov majú viac a k tým Patriotom, aby sme boli úplne presní, hovorí sa aj na Ukrajine, tí, čo to natáčali, takže bolo zničených 5 jednotiek toho Patriotu. Keď si to zoberieme, že jedna brigáda Patriotu má
alebo jedna tá batéria, jak tomu hovoria, má 6 druhov tej kocke tie zariadení. Áno, nie. Dobre. 6 druhov zariadení, tak jak S300 má rôzne vozidla, áno, tak ona má rôzne vozidla. Jedno vozidlo je samozrejme elektráreň, aj mobilná. Uh-huh. Druhé vozidlo je radarová stanica, hej, s vežou. Tretie stanica riadenia, to je vždy, že jedno auto je, kde teda sú počítače a stanica riadenia. Ďalšie potom sú odpalovacie zariadenia, to sú tiež kolesové na kolesových podvozkoch a tých môže byť 4 až 8 jednej batérii. Hej? No a z týchto odpalovacích zariadení zrejme bolo zničených 5 kusov, čiže v podstate celá tá batéria je ešte funkčná, lebo keď mala treba z 8 odpalovacích zariadení a 5 ich bolo zničených, ešte stále má 3 a treba z inej batérie dostane ďalšie vozidlo. Ej, potom ešte má stožiar, anténu, samozrejme kvôli lepšiemu príjmamu a potom samostatné ešte tie riadené strely, rakety, ktoré môžu byť rôznych druhov, hej. Tie sa vlastne, dá sa povedať, že nabíjajú do tých odpalovacích zariadení na kolesách, hej. Takže môže to laik pochopiť aj nesprávne, keď Rusi povedia, že áno, že zničili sme nejaké to tieto odpalovacie, že všetko zničili. Odpalovacie zariadenie, hej, ale celá tá brigáda ešte môže byť funkčná, hej, lebo v tej brigáde môže byť, hovorím, že až 8 odpalovacích zariadení. Takže tam aj ten technický personál je dôležitý, ten je takisto zničený, tí ľudia sú mŕtvi. Pretože tam, keď dopadol ten kinžal, a ešte takto, tí technicky, ten personál, to sú nie Ukrajinci, to sú žoldnieri z NATO, lebo na ten Patriot sa vy nenaučíte, akože za mesiac, dva, tri. To sú vysoko komplikované. Vysoká technika, áno. Hej. Takže to tam, a ešte osobne si myslím, že toto nemôžu mať tieto, lebo Patriot je západná zbraň, americká, hej. A to je raketom, ako, to je protivzdušná obrana, hej, protiraketová obrana. A to samozrejme nemôžu mať vo svojej, ako, vo svojom úplnom ovládaní Ukrajinci. To není možné. A tam je ešte napríklad, treba aj toto povedať, že zničenie toho Patriotu, minimálne jedného, ale aj dva, tak to hovorí aj americká stanica CNN televízna, hej, čiže keď to potvrdilo ministerstvo obrany, Pentagon ako USA, Reuters to hovorí, CNN to hovorí a napríklad naše médiá hovoria niečo iné. Úplný opak. Tak ja už neviem, akože skade oni majú zdroje. A ináč ten systém Patriot podľa údajov z Ukrajiny vypálil na tú raketu Kinžal až 32 striel so záchytným systémom, z ktorých žiadna nezasiahla tú raketu. Hej? Uh-huh. A najviac jedna takáto salva stojí $96 miliónov, tak je to veľmi neekonomické. 100 miliónov. Že zbytočne vypália do vzduchu $100 miliónov a nič netrafia. No. Takže USA opakovane prejavili neochotu poskytnúť tieto systémy Kievu alebo umožniť ich poskytnutie svojim európskym vazalom. A to nielen preto, že by sa tým vyčerpal arzenál zbytočne, hej, keďže Rusi používajú tieto účinnejšie a rýchlejšie rakety, ktoré majú americké spojenecké sily k dispozícii, ale tiež kvôli ich mimoriadnej cene a značnému poškodeniu povesti, ktoré by mohlo vzniknúť, pokiaľ by boli zničené v boji. Tam napríklad ten Patriot je zaujímavejší aj tým, že on nebol z tých starých Patriotov, tých 30-40 ročných, lebo tá technológia je už má 10 ročia. Tento Patriot, ktorý bol zničený tam na tej Ukrajine, tak to bol z tých modernejších zariadení a tam je práve šokujúce to. Ináč tam nastal aj pokles tých zbrojárskych firiem, ich akcie išli o 7% dole, lebo tam napríklad už aj americký taký, povedal by som, celé sociálne siete sa začali z toho rehotať, že Američania, teda, lebo to Američania ovládajú, za 2 minúty vypálili 30 tých raket v cene $150 miliónov, akože, kus, akože, a teraz aj tak tá batéria Patriot bola ale zničená tými kinžalmi, hej. Takže teraz má to obrovský vplyv, ten obchodný, ale negatívny, pretože každý sa spýta, a prečo mám kupovať ja Patriot po takomto fiasku? Práve ona za také strašné peniaze. Asi bude veľká rada čakacia na tie ruské kinžaly, lebo tie kinžaly zničili tie Patrioty. Len takto, ten kinžal
on je o niekoľko generácií vpredu. Minimálne 2-3 generácie. No tak, takže to je nerovný boj. Tom, ako keby sme sa my dvaja pobili. Však Kinžale dali Rusi do svojej výzbore až v roku 2018. Čiže 4 roky po tom, ako zabrali ten Krym. Takže to bol tiež jeden z dôvodov. Oni nemali tie, Rusi nemali vo výzbore Kinžale. Hej, jednoducho to mali len vo testovacej fáze. Mnohé tieto. A tam ešte napríklad Peťo dobre povedal to, že skade čo je pálené. Hej, že tie Iskandery, oni sú pozemné zariadenia, ale tam treba povedať, že k tým kalibrom, tie sú pálené z mora. Z mora, hej. Z lodi. Tie idú z lodi. To znamená tam napríklad tie Iskandery, tie kalibry ešte niektoré z Čierneho mora, ale niektoré ešte z Kaspického. No dobre, o vývoji na Ukrajine budeme hovoriť, predpokladám, že dlho. Ináč, ja keď sme spomínali ešte... Bachmut. Dobre, nepoďte do Ukrajiny. Nemecký Bild, posledná veta. Dobre. Iba. Nemecký Bild uviedol, že 99% Bachmutu v podstate už ovláda ruská armáda a ukrajinská strana má iba jednu stranu ulice na krajnom západe mesta, hej, a Rusi ich tam stále... Hej, lebo u nás sme uviedli, že zase už si berú naspäť Bachmut, Ukrajincom sa darí. Ako náš sused, hej, vyšiel von a sa smial, že Ukrajinci už dobíjajú Moskvu. A tak sme sa na ňo zarazene aspoň ja pozerali, že odkiaľ má informácie, keby si aspoň tú Markizu už pozrela, čo, a nie iba tých svojich nejakých sfanatizovaných kamarátov. Dobre, zaujímavé video sa šíri sociálnymi sieťami, ale je to zaujímavé. To video hovorí Ukrajinec. Nahrali to Ukrajinci, to video. A on tam hovorí takto. A to môžeme akože citovať, lebo na ukrajinské pomery je to veľmi zaujímavá myšlienka. A on hovorí toto. Ukrajinská myšlienka bola pôvodne založená na falošnej fantázii, že niekto na nás čaká v Európe, že sme európska rodina. To hovorí ten Lebedev, Ukrajinec. Ale nikto nečaká, znova ho citujem, jednoducho berú nám zdroje, kupujú pôdu, dávajú pôžičky. Všetká pomoc Ukrajine sú pôžičky a teraz dostávajú nové tranže v cudzej mene, akože tá ukrajinská vláda, ale tie peniaze nedávajú Ukrajincom. Idú na splátky minuloročných pôžičiek. Je to otroctvo závislého alkoholika, ktorý si myslel, že ho príjme tá vyššia spoločnosť, teda tá Európska únia, a on si vzal úver len preto, aby sa zadlžil. A ďalej si myslel, že ho zajtra čakajú v tej vyššej spoločnosti, v tej Európskej únii. Tešia sa na a tam sa s ním ale nepočíta. A toto, teraz jej Ukrajinci, oni... Dobre, neobjasnia to aj tomu Zelenskému, že naozaj sa s ním na x rokov nepočíta. On nemôže konať sa on samostatne. No nekoná samostatne, ale nechápe to, že je to presne, čo hovoril Lebedev. Vieš, takto, máme 448 deň vojny aj na tej Ukrajine. Z nášho pohľadu to môžeme takto nazvať, aj keď je to špeciálna vojenská operácia. Ináč takto, ona má naozaj znaky tej špeciálnej vojenskej operácie. A keď si povieme, že za 2 dní budeme mať 450 dní vojny, a pozor, sú tam veľmi zaujímavé čísla. Počkaj, k tomu pôjdeme, ja ešte chcem... Peťo, dobre, hej, my sa tu hlasíme navzájom. Aby sme to uzavreli celú tú tému, si chcela. Ešte dve veci dôležité tam, že prečo Rusi veľmi si šetria ten Bachmut, hej? Že jednoznačne to západní analytici vyhlásili, nie ja alebo kto, že im je to pohodlnejšie ničiť tých Ukrajincov, keď k ním sami lezú do toho účka, čo im tam vytvorili z troch strán, a ako ich niekde cez minové polia sa k ním prebojovávať, hej? Pokiaľ oni majú stále nejakú chuť liezť ako trebárs nejaký gejovia za červeným platnom do toho Bachmutu. Za duhovým platnom. Tak vlastne Rusi im tam robia stále uličku, aby tam brúdili a tam ich zničia bez toho, aby zničili ďalšie mestá, aby mali civilné straty, aby mali svoje straty, lebo útočiť na niekoho cez minové polia a proti 10 rokov budovaným betonovým zatarasom a priekopom a všetkým možným, tak jo, nemá zmysel. No a ešte jedna správa závažná, pred týždňom sme to rozprávali na jednej besede, chceli sme, ale hovorili, nie je to potvrdené, ale čoraz viac sa to potvrdzuje a Rusi sa idú urehotať na tom. Vrchný veliteľ ozbrojených síl Ukrajiny, generál... Valérii Zalužný. Valérii Zalužný už v piatok
sa hovorilo, že je ranený, že v časov jar bol ranený a teraz naozaj prenikajú nové informácie. Trebárs aj pán Lakota sa, náš doktor, k tomu už vyjadril, hej, že ten Zalužný naozaj je ranený a vzhľadom tomu, že je aj ťažký diabetik, cukrovkár, tak sa mu to ranenie nehojí a je to, je to, bude to asi dosť veľká mediálna bomba, že vrchný veliteľ ukrajinský... Ale tak aj Rusi prišli o nejakých generálov, to vraj sami priznali. Ale tam bolo znišené to školiace centrum a myslím tam veliteľské. Dobre, centrum, vrátime sa na Ukrajinu, ja sa chcem ešte zostať na Slovensku, lebo ma zaujala tá fraška okolo tej zmluvy, ktorú Naď teda neustále obhajuje, že to bolo na základe právneho nejakého jasného pokynu, že bolo áno a že on to uverejní, no a teraz to analýza uverejní. Analýza právna. Áno, a vy ste čítali tú analýzu? Ale to je, to nie je právna analýza. Práve. Každý právnik hovorí, preto sa ťa na to pýtam, že to... on vlastne blafuje, že to nie je žiadna právna analýza. To... čo on hovorí, že na základe toho ešte takto. Poslal. Keď niekto robí ústavné právo, tak ho môžem za ústavného právnika považovať, keď to robí 20 rokov, hej. Keď sa niekto je dobrý trestniak, že robí trestné právo, niekto robí pracovné právo, hej. Ale teraz takto, tam to, nazvieme kvázi analýzu, to mali robiť nejakí právnici, teda na ministerstve. Áno. A to nie, sú ústavní, to nie sú ústavní právnici. A tam je celý problém s tou ústavou. A keď my tu máme asi 7 právnych analýz, je 7, existuje 7 právnych analýz, že bolo to v rozpore s ústavou, že vláda nemala, povedzme si, dočasne poverená vláda, nemala túto kompetenciu, aby teda mohla konať vo veci tých stíhačiek a vôbec celkovo v tých veciach, v tom rozsahu, akom to bolo, však to je šialené, ako sme my demilitarizovaní, hej. Takže ako Slovenská republika, tak ja som nevidel nič protihodnotné tým kvalifikovaným analýzám, ktoré poskytla napríklad aj právnická fakulta Univerzity Komenského Bratislave, a to robil ústavnej právnici tú analýzu. Tam sa dokonca aj dekan k tomu vyjadroval. Tam sa vyjadrovali ústavniari, čiže tí špecialisti na ústavu. A potom, prepáčte, ale niekto vám takto. Samozrejme, že nebola žiadna analýza. Viete prečo? Keby, myslím, tá právna analýza toho ministerstva obrany. Oni keby ju mali, tak už celé mesiace ju nám ako oče nás čítajú. Samozrejme. Od rána do večera a na titulných stránkach by niekde bola. Ale keďže nič neexistovalo, tak teraz vymyslel nejaký pašvil, alebo paškvil. Klamali nás absolútne, celý čas nás klamali. Tam ešte, podľa mňa, bude dohra, lebo to nie je možné, aby takto sa hazardovalo. S obrany schopnosťou republiky, to je to vážna vec. A plus je tam ešte aj to porušovanie pri správe toho majetku. Veď, ako, a plus ešte medzinárodnoprávna hamba, lebo tam sa porušila tá medzinárodná zmluva, to je medzinárodná zmluva s Ruskou federáciou, kde my sme v rozpore s podpísanou zmluvou. Že nikdy tretej osobe nič neodovzdáme. Čiže my sme museli tú tretiu stranu nahlásiť Rusku a povedať, tak. Súhlasíte s tým. Ale tam ešte budú to... konsekvencie za to, lebo porušenie tej zmluvy bude mať aj nejaké, podľa mňa, sankčné dôsledky určite. Dobre, sankčné pre štát a zaplatíme my všetci nejakú pokutu, alebo to môže mať. Aký je tvoj názor? Lebo ja som sa pýtala docenta Cupera, ktorý teda je odborník na ústavné právo. On povedal, že jednoznačne spáchal Naď trestný čin. Jednoznačne. No, keď porušil medzinárodné právo, keď klamal národ s tým, že... Obišla, povedme si takto, obišli sa ustanovenia tej medzinárodnej zmluvy, to je prvá vec, čiže porušilo sa to. Po druhé, je to v rozpore s ústavou, ako tu sa už nehrajeme na malých detí, ako naozaj, ako tam bola porušená ústava, alebo dočasne poverená vláda nemôže konať v takomto rozsahu, a to nehovoria politickí analytici, to hovoria špecialisti na ústavné právo, tie najväčšie kapacity na Slovensku. A teraz sa dočkáme ešte toho, že táto nová vláda, Ódorová, ako si ty hovoril, tak táto vláda takisto koná podľa istých právnických noriem. Opäť som rada, že si právnik, nad rámec toho, čo vlastne aj ona, na čo tu je. No ona ešte tak celkom nemôže konať, lebo... No poprvé... lebo už Martinskú nemocnicu nepostavíme, Rasuchy nepostavíme. Proste sú to veci, v ktorých by nemali konať. To je, zase je to poverená vláda, no? Myslím, ale takto poverená, nikým nevolená vláda, lebo táto vláda nevyšla z parlamentu. My sme parlamentná demokracia. Nevyšla a pani prezidentka nám urobila hybrid a má úradnickú vládu, ale oni nemajú vlastne
Tam je ešte ten časový faktor podstatný, lebo keby tá úradnícka vláda, že máme voľby, dajme tomu teraz v júni, OK, tak tam bude mesiac a jasne, to by šlo. Do volie by udržala sa to, by áno, úrad. Nejaký chod úradov, aby sa tam svietilo, kúrilo a tak, tak OK, ale akože my máme do volieb, nie do volieb, kým bude nová vláda, a tam môže byť možno na začiatku novembra, lebo to môže mesiac trvať, kým sa tam niečo vznikne a kým vôbec bude teda poverená a tak ďalej. A padli v decembri. No, a padli v decembri, čiže my tu máme, dá sa povedať, druhú vládu, akože, poverenú. A tá, najhoršie je to, že táto nevyšla z parlamentných volieb, to je to podstatné. A ďalšia vec, ak ste si všimli, tak všetci tí odborníci, oni vlastne nie sú... Na nič odborníci. Ale nie sú krytí, oni nie sú vyberaní z tých parlamentných strán. Tam sú odborníci z neparlamentných strán, hej? Čiže tam sa prejavil vplyv takej politiky, ktorá nevzýšla z parlamentných volieb, čo je dosť také šokujúce, lebo potom budem sa tá vláda, teda premiér požiada teda o dôveru parlament, lebo to je ústava Slovenskej republiky. Už sa hovorí, že nedostane. No a to som veľmi zvedavý, ako dostanú tú dôveru. No a oni potom tam zase budú bez dôvery nejakým spôsobom. Budú dávať vládne nariadenia a zase nás dostanú ešte... Tak tým, že na čele je človek z bankového prostredia, tak určite jeho úlohou šetriť, lebo všetci vieme, ako sme strašne zadlžení. Ja som len počula z jeho okolia, že celý život je na dane, akože na toto dám, na toto a dokonca teraz by sme mali mať aj dan na dôchodky. Vo svete to vraj je normálne, ale nie na dôchodky, ktoré sú na úrovni 300-400 eur, ešte ich zdaniť, keď ľudia nemajú čo jesť. No a vlastne už sa vyjadril v podobnom duchu ako Hegere, že bude proukrajinská tá vláda, probruselská, takže sme tam, kde sme boli znovu. Presne, nič sa nám, ale tak od prezidentky sa ani nedalo čakať nič, len že bude tá vláda takáto, ale na druhej strane nepovedali, že budú proslovenskí. A to by sme čakali, to by bol šok ťažký. Alebo pre nich je slovenský také neslušné slovo. To áno, proslovenský vlastne ani to znie zle. Ich šéfka, ktorá ich vyhrabala, tak to nepoužíva. No, ale je povie to, táto krajina, je to ale nepovie smutné, Slovensko. Je to smutné, že zase niečo nové, čo je, ale presne to isté ako to staré. Vlastne zmenili sa mená, ale všetko ostatné zapach zostalo. Zapach zostal. Zapach zostal, to si povedal pekne. Ale to si povedal ty. Takže to je ešte z tej domácej scény. Ešte jedna priaznivá skutočnosť tým, že tá vláda padla, je tá, že vlastne tá dočasne poverená vláda predtým, čo bola, tá Hegerová vláda, ona už nebude môcť využívať tie médiá, tie vládne limuzíny, tie svoje úrady na tú predvolebnú kampaň. Lebo už nie sú to v tej funkciách. Hej? Áno, a čiže, nemali by mať žiadne politické ambície. Áno, čiže už nemôže takže ušetríme na benzíne. Už nemôže byť ten nepremiér, každý deň v televízii tam bude nariekať, že on ešte by nás poprosil, aby sme tam boli. Ešte by troštička, lebo on doteraz to nevedel robiť, všetko pokašľal, ale teraz by to vedel, teraz by nás vyťahlo zo závoza, do ktorého nás dostal. On proste asi má naozaj halucinácie, lebo stále rozpráva, že nikto za posledných 16 rokov, 20 rokov, nikto nebol tak fantasticky prospešný pre Slovensko. Áno, on by si dal 10 bodov z 10. Áno, určite nás by si dal z 10. Ale z toho sedliackého rozumu vidím jednu ďalšiu vec, pozitívnu. Ty si musíš robiť podcast Môj sedliacký rozum. Nechcem, jak v Čechách je nejaký podcast, alebo na YouTube to má, že Vidlákovi tieto keci. No. Takže takéto Vidlákovi keď mám jeden, nechcem nikomu samozrejme na nič týmto navádzať, len chceme ja upozorňujem, len že títo rôzni ľudia, čo vlastne 3 roky vám tu ničili životy, nebudú mať ochránku tým, ale, že odišli. Ale pozor, počkaj, ministrovi obrany schválili na 90 dní zase. No hej, ale nie je to predsa len už na nekonečno. Nový minister ale obrany myslím, podpísal tomu starému na 90 dní ochránku, lebo on už keď není ministrom, nemá ochránku. Však chvála Bohu, nech sa ukáže ľuďom. Ale predsa 90 dní to už vydržíme snáď. Keď sme to 3 roky zatínali zuby. Nepredlžia. A nechcem to iba zo žartu, samozrejme nikoho na nič nenavádzam, hej. Ale už zároveň nie je to taká vysoká trestná sadzba, keď nie je verejný činiteľ. No ale vtedy bol, pozor. Vtedy bol, ja aj teraz, ale keď si buchneš, tak to nebude za to. Nie, ale akože boli také rôzne vtipy, že prosím vás,
nebyť ho tak silno, lebo si aj ostatní chcú udrieť. Takto, tam ešte ďalšia vec. Čiže na tej muselo byť veselo. Tá asperačná zásada, tá zostrojujúca, sprísňujúca trest, asperačná zásada, tak tá hovorí ale jednu vec, keď napríklad takýto, samozrejme hovoríme analyticky, hej, ak by niekto takýto trestný čin v oči takejto osobe spáchal napríklad z pomsty, alebo z nejakého iného takého osobitného dôvodu. Úmyslu, hej. No tak to by tam malo niečo. Tak tá správačná hovorí, zásada hovorí to, že ty ideš do tých vyšších sadzieb, hej, čiže nie si v prvom odseku toho príslušného paragrafu, napríklad si v treťom a štvrtom a už tam kľudne môžeš dostať veľmi vysoké. Ale pokiaľ sadby. Človek už po tých 90 dňoch tvrdí, že ja neviem, že on bol minister, jednoducho bol, som ho stretol niekde a bol mi nesympatický, tak by sa táto zásada nemala dať použiť. Otázka je, v akom duševnom zdraví bude ten Táto vláda človek, veľa duševného zdravia neukázala, čo tu bola, dúfajme, že... Ináč, viete, kto je momentálne najúspešnejší útočne na sociálnych sieťach, myslím, z tých politikov? Boli by ste prekvapení. No. Matovič zaplatil také fenomenálne peniaze a dáva tam tie videá s tým Sulíkom, to ste museli vidieť, lebo to ide plný Facebook, plný YouTube. Ja nechodím na Facebook. Tak, ako... Čo sa deje na tom Facebooku. Je krásne ten záber z toho dubajského baru, čo bolo expo. To bola aj v televízii oficiálne. No počkaj, ale teraz to ide, sa to lifruje každú chvíľu, to ide, počkaj, v televízii to bolo raz, dva, trikrát, päťkrát. No. A teraz to ide opakovanie, ako to je sponzorovaná reklama. Ide to na všetkých týchto sieťach. Je to pekne upravené tam krásne, kde teda sa pán... No Matovič je král marketingu. No, vyzerá to tak, že on sa zase pozbiera z tých 5% a zase to možno... Už mal 8 teraz posledného. Tento raz na úkor Sulíka, ktorý si urobil súkromnú oslavu za štátne peniaze a v Dubaji. Slováci sú strašne na to hákliví, keď niekto chlašte zadarmo a nepozvel. A čo, napríklad aj vyjadrenie Cigánikovej o tom Dubaji vhodne okomentoval Matovič, hej, že ona rozprávala, že ona tam pila a jedla za svoje. Chcel by vidieť, ako tam k nej chodil čašník a počítal. Ona si to, platila, hej. No nie, ale to bolo až... Ale tam až, ten Sulík stále... pozval za tie štátne. To bolo pozvanie. Kto pozval v tom bare sa pilo za štátne. Áno, však to je jasné. Aj bývalo sa tam a samozrejme veľmi za luxusne. Za niekoľko miliónov. A neboli to ľudia, ktoré by mali nejaké spojenie so štátom. Stresného hľadiska, ako by si to Najlepšie na tom je to, že ešte ten ex-minister Hirman, on bol teda ten minister, ktorý nastúpil po Sulíkovi, tak ten povedal, že tam chýba, tam sú nezrovnalosť, to je jeho... Faktúry nie sú zaplatené. Viac ako milión eur, hej, čiže tam sú veci nedoriešené. No a tam, podľa mňa, budú chýbať nejaké listinné dôkazy, lebo takto niektoré veci nie sú dokonca aj uhradené. Takže keď on to bude žalovať, tak z toho môže byť normálna kauza. Hej, bude sa to vliec roky a podľa vládnúcej garnitúry, ktorá bude ovládať súdnictvo, tak podľa možno, toho sa to vyrieši. Možno ešte to aj zaplatí Sulík, to, čo za štátne pozýval súkromné osoby. To by bolo najčestnejšie. Ako ja neželám krvavé oči, nech niekto ide do basy, nech to zaplatí. Ale to je tá ekonomická stránka, tá lebo, druhá vec je tá trestnoprávna. Lebo tie reči o tom, čo Cigániková, ktorá stále moralizuje, tak ona tam rozprávala, že je to úplne prirodzené. My sme len ukázali, že sa vieme zabávať a vlastne nám išlo len o to, aby to tam nezostalo, lebo to je strašne ťažké vyviesť. Akože štátnym lietadlom je strašne ťažké vyviesť nejaký alkohol, ale najnemorálnejšie bolo, že no ale veď oni tam toľko dní poctivo pracovali. No už máš 90 dní? Áno, no tak potom mali naozaj právo na to sa... Akože my všetci pracujeme poctivo a nikto sa nejde potom ožrať, keď pracuje 90 dní. A čo? Hlavne za tie ceny, to je veľký rozdiel. Ale veď akože po práci máš dostať akože bar na sekeru a tešiť sa tam z toho. Ale úplne najlepšie, keď tam pozveš Gajsenovcov. Ty nie sú vôbec... A to je absolútne... Ani štátni príslušníci Slovenskej republiky a nie sú ani členov exekutívy Slovenska. A viete, Slovenska? Že teraz dojdú zasa tak. Gajsenovci na Slovensko? Takže... Dúfam, že Sulík ich bude za svoje hostiť, ale... keď ich na Slovensku hostil pri návšteve za štátne. A vieš, ako to komentoval? Zase to bude štátne, čo získali. Vieš, ako to komentoval Sulík? Nie. Že ako sa vlastne oni zjavili tam v tom Dubaji? No. Oni išli len tak okolo. Ale nie.
to vážne. Oni sú... Išli okolo, videli, že Sulík tam má žúrku, no tak čo by sme sa nepridali? No, takto, buďme realisti. Kto ich asi pozval do toho baru, keď tam sedeli, keď on s nimi tam dlhé obdobia to tam riešil, tak tam nemusí byť niekto Kolombo, aby prišiel na to, že... On je ich promotér normálne. Akože... No dobre, takže toto máme domácu scénu. Zabudli sme na niečo zaujímavé ano, ešte hej, tento, na domácej vlastne scéne. 15. mája bol Medzinárodný deň rodiny. Ano. A všimli ste si to ticho, lebo potom nasledoval deň boja proti homofóbii a transfóbii a naša Čaputová už citlivo vnímala, už natáčala. Rodina ju nezaujímala. Robila videošovu. Čiže tom, a bola aj tom deň prípade, duhovej stužky. Hej, v tom prípade získavala body od toho svojho okolia. Našťastie ich nemôže byť nikdy viac ako štvrtina, takže... No teraz ich je čoraz viac. V USA vyšli štúdie, že 25%, čiže štvrtina mladých ľudí sa hlási k takejto orientácii. 25%. No, dobre, tak potom dáme vyznanie, ale máme teraz telefonát, takže počujeme sa. Dobrý večer, podvečer. Dobrý podvečer. Sú tam hovory ano. S pani Erikou Amerikou ano. V oblasti reportérstva. Naša Amerika, dobre. Tak pani Erika, keď sú hovorí a sa zvolebnieva, môžem, a keď je tam viacej týchto otvorených hlav, jak som počul a všimol som si, takisto právnici. Ja mám už dlhšie takú ideu, hádam viac než 5 rokov, až mi ho ukradol ten Natovič, že som chcel použiť peniaze vybraté, ktoré by boli vybraté z potravinárskych reťazcov, Kaufland a Tesco a ostatní, ktoré by sa dali do tzv. Volebného fondu alebo referendového fondu, by sa použili na aktivačný príspevok voličom. Nebola by to žiadna korupcia, bolo by to, nezaťažilo by to štátny rozpočet, pretože oni vedia, z čoho by si to mohli stiahnuť, alebo nejako DPHčko by to štát im umožnil. A ja si myslím, len nikto to okrem mňa nechápe, neviem, čo robím chybu. No, ani Matoviča nikto nechápe. No však, ale nové myšlienky sú nové myšlienky. No, ale my nie sme ekonomovia, takže toto radšej nejakú inú otázku. Ale nie, nie, oni to hneď by povedali. To je len oni sa nad tým. Že by sa vybralo 80 miliónov, to by bolo na voliča zhruba 20 eur. By to bol aktivačný príspevok na to, že tí ľudia by nesedeli nad pivom a nadávali, ale by im bolo ľúto tých 6 piv, alebo koľko by to vyšlo, aby vešli do tej volebnej miestnosti. Nie je to žiadna korupcia. Je to, niekto kričí, že... Ale to je veľmi laický pohľad, no? Viete. No áno, laicky, však to by sa dalo rozpracovať. Preto to nikto nechápe. Ani ja nechápem. V prvom rade ten mechanizmus, o ktorom ste vy popísali, tak on musí mať nejaký právny rámec. Ja som ten právny rámec nepočul. Vy len tak, hore dole, mix, dirnix, 80 miliónov z niekade, to nie je málo peňazí. A vy, po 20 eur nevieme dať 80 miliónov. A celkovo miliónov. Vy potrebujete mať právny rámec, ako by sa takéto niečo stalo. Právny rámec znamená, že to musí teda prejsť parlamentom a musí to byť nejako buď schválené, alebo to musí mať nejaké iné nariadenie. Takže to je... Áno. No, tak to je, tým pádom je to uzavretá otázka, lebo nemáte ten právny dobre. Rámec. No dobre, ale ja ho nespravím. Však to by no však práve takýchto nápadov, ale takýchto nápadov, pane, je tak strašne veľa. V každej krčme všetci vymyslíme pri tom pive. Hoci čo podobné, ako ono, ono treba... Ináč socializmus to mal oveľa lepšie urobené. Kto nešiel voliť, tak ten mal trest a hotovo. A bolo to zadara. A jasné. No, dobre, a jasné. Dobre, viete, pri tom viete, že za všetkým sú peniaze. A raz ich použiť na kvalitnú, ale nepovedali ste ten rámec právny. To je pre vás kvalitné a pre iných to nie je kvalitné. No prečo? Prečo to musí prejsť parlamentom, aby tam nastala nejaká zhoda? Áno, no však samozrejme, že to by sa muselo presadiť teraz nie na tieto voľby, až na tie druhé, samozrejme, keď ľudia tam budú trochu mudrejší. Ale viete, lebo politické strany vychádza mi z toho, že zavedené politické strany nechcú masovú účasť. Čo by nechceli? Lebo tak to vychádza vám, nám vychádza, že chcú. Nie, ale však logicky. Veď si predstavte, že tí straníci a zavedené títo partie, čo sú, a budú mať svoju povinnú účasť, čo majú vždy, tak tí neúčastníci
to len dvakrát počiarknú výsledky. Takže sa nemusia, nemusí byť také, taký, ten parlament taký pestrý. Hej, ale no, tak už v súčasnej dobe sa aj z USA, aj odčadia, aj z Francúzska, aj z Čech, aj od nás potvrdilo, že nie je dôležité, koľko ľudí volí a ako ľudia ale volia, kto to spočíta. Dobre, uzavrime to, lebo nie sme odborníci ani na ekonomiku. Nie, ale áno. Tej účasti, ale potom je to aké zrkadlo demokracie, keď je nízka účasť. Ale a aká demokracia? Tu je iba hra na demokraciu, tu žiadna demokracia nebola. A celé storočie. Keď už je tá hra, tak nech je dokonalá, trošku dokonalejšia. Každý vidí dokonalej ešte niečo iné. Ak nemáte otázku, tak budeme... Ďakujeme. Je to zaujímavé, ale pre politikov Matovič to určite využije. Ak nás počúva, čo pochybujem. Ale on to zarezal tým to výškou. Samozrejme, že to je fantasmagoria, to je utopia. Prečo som sa divil, že 500 eur, lebo tu nám by ľudia išli voliť aj za 20 eur, to je isté. Má niektorí aj za 5 eur. Dobre, tak toto uzatvárame. Ďakujeme za telefón. Zostanete. Ale básnice boli vždy nepochopení. Takže dobre počúvanie. Majte sa, dovidenia. No počkaj, tak teraz, keď sme sa zase vrátili na Slovensko, tak ako viacerí ľudia od trojpíspenkových, ty vieš, o čom hovorím, ano. Ľudia u nás si už zvykli v relácii. Naša stavebná firma. Áno, takže sa tu rozšírilo obrovské množstvo takýchto ľudí, ktorí pomáhajú trojpíspenkových, nechávajú sa naverbovať a teraz v našej televízii, niektorej, neviem ktorej, išlo proste video, kde vlastne v Rusku CIA oficiálne pustila nejaké video, že keď ste nespokojní s tým, čo tu sa deje a čo žijete, boli tam telefónne čísla, tak sa nám ozvite a prineste nám informácie. Linky na internet. No čo si o tomto, prosím ťa, myslíš? Vlastne to má každá tajná služba. Rusi hneď natočili svoje video pre Američanov v angličtine. Ako odpoveď volá na toto, sa, že je toto život, o akom som sníval, hlavne pre amerických vojakov, kde dali na záver, vymenovali tam v ňom, ukázali tie nešváry americkej spoločnosti armády a dali tam na záver linku na SVR, čiže vojenskú rozviedku Rusku, kde môžete nahlásiť rôzne veci. Im ani tak nejde o ľudí, ale o informácie, hej? Lebo oni, keď potrebujú ľudí, tak neberú, žiadna spravodajská služba takto neberie nejak ľudí, ktorí by sa k ním hlásili, lebo už tým je podozrivý, že prečo sa k nám hlási, že či to není... Kto ešte nebol agentom, prihláste sa. Či to nie je nejaký nastrčený človek, hej, takže aj keby ste došli niekde na nejakú ambasádu, že ja chcem pracovať, hej, tak sa na vás budú pozerať a určite vás nezoberú, hej. Jasne. A hlavne také podozrievavé tajné služby, ako sú nemenované rôzne. Aj ty by zostali nepochopení ako náš pán. Ale kto by chcel byť trebárs pracovník a ovláda jazyky alebo má vzdelanie a skúsenosti, ktoré sú potrebné trebárs aj pre našu tajnú službu. Samozrejme, na internete máte stránku oficiálnu Slovenskej informačnej služby, kde máte kontakt a vlastne chodili nám odtiaľ aj vlastne nejakí ľudia, čo chceli dať buď informácie alebo pracovať a z tých, čo chceli pracovať ako zamestnanca, mali potrebné vzdelanie a kvalifikáciu a hodili sa, tak samozrejme boli výberové konania. Tie výberové konania tam boli dosť prísne. Z 3000 ľudí, čo sa hlásili, bol jeden zobratý vždy. Oh, ako, ja. Že? Tak, to mohlo byť no, samozrejme prísne. Potom po voľbách sa už brali nominanti politických strán a ich kamaráti vo veľkom, aj keď neurobili psychotesty. Takže ale to vždy znižuje úroveň. Testy boli celodenné, rôzne a boli ešte aj fyzické testy, dosť náročné. A veľa razy sme žiaľ povedali, že žiaľ tak neurobil ten kandidát psychotesty, hej. Ale nechápal som, že ako sa to môže diať, lebo naozaj tam boli zdanlivo jednoduché otázky, také samozrejme, že rád trápite zvieratá a ľudia, niekto tam napísal, že áno, lebo si myslel, že to urobí dobre. Ale to vôbec neurobí dobre, ja lebo je, mocný lebo je už magor, akože, tak jasne, že lepšie sa vyjadrovať tak, ako
je to normálne, hej? Lenže zase tí nenormálni nevedia, čo je normálne. Takže preto sa tak nebožu vyjadriť. Pochybujem, že treba pán Heger alebo Matovič vedia, čo je normálne. Asi by neurobili skúšku. Takže psychotesty by neurobili. Dobre, a z tých informácií potom sa čerpá, takže sa to overuje, hej? Akože každá informácia sa musí z viacerých zdrojov. Keď to bola zaujímavá informácia, hej, tak sme si toho človeka pozvali, alebo sme mu zavolali, alebo poslal sa za ním ten operatívny pracovník a to preveril, hej. Ale daj mi nejaký príklad, lebo neviem si predstaviť, keď všetci všetko vieme. Nebudem hovoriť mená, hej. Nie mená, len mi daj príklad, že čo je zaujímavá informácia. Napríklad zaujímavá informácia v súlade so zameraním tajnej služby bola, že jedna, hovorím ju, lebo ja som to dostal na preverenie, jedna žena z nemenovanej veľmi vyspelej krajiny jej volala s tým, že tam prišla Slovenka, hej, prišla na nejaký inzerát, že zoberú na poctivú prácu normálnu do reštaurácie. Ja, no, Slovenky po príchode im pobrali pasy a robili tam pre nemenovanú tmavšiu komunitu, prenútené prostitútky. Salón a podobne. A dokonca už tam aj porodila deti a nechceli ich odtiaľ pustiť. Čiže takže toto je zaujímavá informácia vlastne a to sa nedá zavolať riešili na normálnu políciu, to má riešiť tajná služba? No, zrejme to skúšala, ale naša polícia má právomoc iba na Slovensku, hej, alebo nechceli sa s tým zaoberať, hej, ale tak ja som si to zobral, zaoberali sme sa tým a v spolupráci si s cudzou tajnou službou miestnou krajiny a tá potom a oslobodili dala ste otrokyne? Sa podarilo ich oslobodiť. Hej. Super, tak to ešte celkom pekné. Lebo ja som potom robila, prepáč, ako taký dokument do jednej takej, ktoré sa toto stalo, že chcela byť poctivá čašnička, zobrali jej pas, blablabla, urobili z nej otrokyňu, vyrazili jej zuby a podobné hrozostrašné veci. A na konci teda toho 3/4 hodinového dokumentu som sa jej pýtala, že čo teda v budúcnosti, že ako jej to poznamenalo. A dievčina povedala, no za tie peniaze sa tam vrátim. Takže to bol taký šok, ako z oslobodenia Kočnera mali novinári. Ale tieto tam väčšinou ani nedostávali peniaze a nemohli dokonca ani vychádzať. Ona by tam už išla oficiálne, budovy. Vieš, tedy už dostane peniaze. Nemohli vychádzať niečo, z tej budovy, nič, kde boli držané, presne. A v podstate sa podarilo jej trebárs utiečiť, že zobrala to dieťa v zime v mraze, v tričku s krátkymi rukami cez okienko sa preťahla, tak vybehla von, akože a tam ale drsné podmienky sa tam, ty si všetko možné musel vidieť v živote, naozaj drsné záležitosti. Ale toto je taký najmenší prípad, najnevinnejší z tých informácií, čo chodila, čo treba aj mňa alebo iných poslali ich preveriť. Hej? Treba sa dá, ak je zaujímavá informácia, že niekde niekto v garáži skladuje zbrane. Áno, to sa veľa razy stalo, hej, akože trebárs aj priamo náš informátor overený a spolupracujúci s nami v podsvetí povedal, kde presne v pivničnom priestore má ktorá zločinecká skupina zbrane a výbušniny. Čiže oni hľadajú no a takéto informácie. A my sme potom vlastne išli, lebo my nemohli sme zasahovať, išli sme za políciou, hej, a tam sme to dali a jednoducho keď sme odišli, z tej policie niekto zavolal a náš informátor nám zdesene hovoril, že práve sa pozerá, ako prišli z tej zločineckej skupiny a všetko si prekladajú a potom zatelefonujú a potom príde tá policia a nič tam nenájde. Výborne, čiže aj toto sa stáva. Aj to sa stáva, no. A ešte existujú také tie, lebo viem, že kedysi chceli o tom informácie, že vojna gangov, že tento Vietnamec proti tomuto Vietnamcovi a ja neviem, viete, no, sú ako, to ešte to spravodajské služby aj Ukrajincovi, naša ešte ale za či to ešte existuje? Áno, za Alexu bola veľká vojna v podsvetí, však tam bolo veľa mŕtvych tých vodcov a v podstate veľa týchto likvidácií doslova zmanažovala tajná služba svojou šikovnosťou, keďže nosila informácie o jednej skupine, druhej skupine, že pozri, čo vám robia a tak, a tej druhej zas od tej prvej. A pustili a sa do seba. Vyvolali medzi nimi takéto rôzne prestrelky a vyletovali do vzduchu v Bratislave často automobily alebo
na tenisových dvorcoch bránička, keď ňou hodný človek prechádzal a podobne. Takže u nás na strome to boli desiatky, rozprášený na pár kuskov. Desiatky mŕtvych to bolo za rok. Tak. Dobre, je to ešte stále, myslí si, že to no, podsvetie je také silné ešte stále. Už prešlo to na biele goliere, hej. Áno, ale ja myslím, že teraz sa zmenila situácia, z tej Ukrajiny sem prichádza naozaj teraz všeličo. Teraz znova začína, hlavne na východe taká divočina, hej. Áno, keď hovoria taký, že bežní policajti, že zase sa to stáva takým krvavým, hej, znova to po svete. No dobre, takže keď máte nejaké informácie. Ešte jedna, nám sa veľakrát, keď sa bavíme o rôznych prognózach, a tie prognózy sa potom splnia, nemyslím teraz tie Nostradamové, uh-huh, hej, alebo Vangine, to nie, ale je tu jedna zaujímavá prognóza, ktorú povedal Mao Tse-tung, vieme, kto bol Mao Tse-tung, hej, vodca Číny a tej čínskej komunistickej strany. A veľmi zaujímavé, on to povedal tak, že dokonca ani ten Nostradamus by to lepšie nepovedal, a je to zaznamenané v čínskych znakoch v listinnej podobe, čiže existuje to, nie je to nejaká mediálna správa. No a on v roku 1971, keď tá Čína bola ďaleko zaostala a ešte žiadne Teng Xiangové, Pingové ešte reformy neboli ani chýru, ani slichu. Mao bol ešte na vrchole moci, však ešte žil. No on vtedy povedal, v roku 1971 povedal Mao Tse-tung, o ďalších 50 rokov bude Čína veľmi silná a v tom čase bude mať čínska komunistická strana 100 rokov. To je také normálne. Mm-hmm. Amerika bude s najväčšou pravdepodobnosťou veľmi závistlivá a závistivá a nepokojná, ale neodváži sa zaútočiť na Čínu ani s jednou guľkou, to podľa stále Mao Tse-tung. Namiesto toho bude Amerika skúmať kontamináciu mikróbmi, to je veľmi nerozumné, a keď Amerika skončí s týmto nerozumným Čínom, zničí sa. Ale ako vieme, čo bol mikrób? Ja som, áno, vieme. To je veľmi zvláštne, lebo Mao Tse-tung sa neprejavoval, tak ty zbieraš, musím prezradiť na Mirka, že on zbiera rôzne takéto aj Vanga, Vangu, Casey, a ja zbieram a ty zbieraš toho Krištof Jackovský, a to som teraz šokovaný, v obokom šoku, lebo pred dvomi mesiacmi, pred tromi mesiacmi, pred mesiacom pán Jackovský, prekladá ho nejaký Honza a číta to na YouTube Eli Staníková na jej kanáli, hovoril, že vidí to a opovedal to v desiatich možno reláciách, vidí to, stane sa to, že o nejaký čas po apríli možno budú ľudia z východu Polska utekať, pretože vidí tam nejaké znečistenie, nejaké možno aj ako radioaktívne, ale nie výbuch nejaký, ale že nejaké znečistenie a nevie aké, ale že to bude brané ako hoax a podobne. No tak poďme k tomu, lebo najprv sa hovorilo úplne vážne, aj v médiami to prebehlo, že vlastne hovorte to vy. Ja by som úvod a Mirkov doplnil, lebo dobre, on má encyklopedické, a keby začal, on už nemám čo doplňať. O pol hodinu sa dostane. Jednoducho, vidíme, že posledné dva týždne to fakt na tej Ukrajine hrmí. Oni tomu hovoria, že prílety tých raket, ničia sa sklady, ničia sa rôzne žoldnierské výcvikové strediska, ničia sa sústredenia síl. Akože, lebo Rusi očakávajú tu nejakú protiofenzívu Ukrajiny a Ukrajinci zase už lamentujú aj ich rôzni sponzori zo zahraničia, že tak asi nebude ofenzíva, lebo však Rusi všetko zničili. No a medzi iným sa zničil obrovský sklad v meste ukrajinskom Chmelnický. Dá sa to nejako Chmelnický dokázať, lebo no, už dva dní v televízii hovoria, že to je všetko hoax, že nemáme to milión videí. Zvýšenú. Strašne veľa videí, to je veľké mesto Chmelnický. Akože vyzeralo to úplne ako hríb atomový, samozrejme nebol to atomový hríb. Údajne sa tam zničilo za 200 miliónov dolárov naskladnená munícia. Samozrejme, z Veľkej Británie, ktoré vraj mala ten ochudobnený úraz. Samozrejme, Británia dodala nejaké tanky Challenger 2 a tie majú jedinú prieraznú muníciu, aby prerazili tie ruské panciere z ochudobneného uránu. Pretože nemecké Leopardy majú aj z Wolframu, ale musia mať na to dlhšie hlavne a podobne.
ale beztrestne Veľká Británia a USA, a samozrejme dodali niečo aj Izraelu, používa ochudobnený urán, a to nie len teraz na Ukrajine, ale v Iraku, dá sa povedať v Líbii, v Afganistane, aj v Európe, v Srbsku, kde potom 10 násobne, čiže možno 1000% vrástol počet rakoviny. Ale prečo? Ochudobnený urán, je to urán 238 z vyhoreté palivo z jadrových elektrární. Do jadrových elektrární sa obohacuje urán prírodný, ktorý samozrejme nie je až tak radioaktívny, alebo nedá sa v ňom spustiť reťazová reakcia na centrifúgach, tak, že sa v ňom zvyšuje percento uránu 235 a ten je radioaktívny. V jadrových elektrárniach sa používa treba 5% palivo, že je tam 5% uránu 235 a je tam ďalší pre človeka veľmi škodlivý sajrajt ako bizmut. No a vyhorené palivo z jadrových elektrární je veľký problém. Čo s ním? Ako sa ho ekologicky zbaviť? Pretože síce je málo radioaktívne, ale jedovaté veľmi, akože veľmi karcinogénne. Takže je taká bajka, že roľník sa chcel zbaviť slamenného klobuku, aby ho nikto nikdy nenašiel a ani nechcel spáliť, taký bol ekologický. Čo s ním urobil? Roztrialo na kusočky a pustilo po vetre. Takže oni to vyhoreté jadrové palivo nalejú do tých formičiek na podkaliberné šipky, ako tá šipka je menšia ako kaliber toho kanónu, z ktorého sa strieľa. Dajú tomu nejaké krídelka, hej, a je vynikajúce na prerážanie pancierov. Hej, prerazí to meter hrubý pancier tým, že to letí obrovskou rýchlosťou, je to veľmi ťažké. Ten urán je niekoľkonásobne ťažší ako olovo. A má to potom ideálnu balistickú krivku, že letí to takmer po priamke. No a samozrejme zabíja nie výbuchom, ani či ten tank nie výbuchom, ale tým, že obrovskou, naozaj obrovskou rýchlosťou trafí ten pancier, tak do ňoho vytaví dieročku a vnútri zvýši teplotu a rozprskne ten jedovatý uranový prach vo vysokej teplote, čiže spôsobí výbuch munície uloženej v tanku a samozrejme vysoká teplota, aj keby tam nebola munícia, zabije a ľudí a poškodí posadku tanku a poškodí tú elektroniku tanku. Takže toto tam poslala Veľká Británia napriek nesúhlasu a protestom Ruska, že už v roku 2008 Európska únia nedoporučila... Európsky parlament zakázal. Hej, vlastne nedoporučila ochudobnený urán používať po skúsenostiach jednak z Iraku, ten obrovský náraz rakoviny, znetvorených detí a podobne. Jednak zo skúseností zo Srbska. No ale že vraj v tom Chmelnickom boli obrovské sklady, zásoby tejto prieraznej tankovej munície s ochudobneným uránom a tým výbuchom a horením sa maličké častočky tohto uránu a bizmutu, ktorý sa pridáva tiež do jadrového paliva, čiže sa nachádza v tom vyhoretom jadrovom palive z atomových elektrární, dostali do vzduchu. A fúkalo smerom na Poľsko. A 70 kilometrov v meste Lublin od ukrajinských hraníc ústavou Márie Curie-Klodovskej, ktorá dostala spolu s manželom Nobelovú cenu za objav radiácie uránu, aj zomrela potom na rakovinu. Hej, možno ani nie z uránu, z radiácie, ale z toho, že ten urán je predsa len jedovatý, veľmi a rakovinotvorný, tak namerali 250 mikrosievertov. Sievert je to, čím sa meria radioaktivita, bizmut, hej? Radiácie, žiarenia bizmutu. Hej, bizmut 214, ktorý je vo vyhoretom jadrovom palive. No dobre, povedal si čísla, je to veľa alebo málo? No, trebárs... My sme v miestnosti, ktorá je zrejme, má betonové steny, tak nejakých 5 sievertov by sa tu dalo na stene namerať. 5. Ale také bežné sú 0,7 sieverta a podobne.
pozor, koľko tisíc sievertov spôsobuje chorobu z ožiarenia, čiže vypadávajú vlasy a podobne zuby a môžete to prežiť, hej, máte akože nejaký čas ešte dožitia, ale 8000 mikrosievertov je smrteľná dávka pre človeka. Taký pes znesie oveľa menej. Napríklad netopier znesie až 20 000 mikrosievertov. Čiže 250 mikrosievertov, to je také no dobré, a keby 15-násobné prekročenie normálu. Hej, keby to sa nameralo. Fúkal vietor smerom k nám a boli by sme ohrození. Fúkal na západ. To je, áno, je normálne. A teraz ako sa rozhodni, čo povieš. No, teraz že sa to musí tajiť. Znovu že proste tajné služby, vláda, hej, a ja neviem, kto, všetci musia spolupracovať na tom, aby sa nevytvorila v národe. Kretenizmus policie sa prejavil v tom, že dali vyhlásenie, že budú postihovať každého, čo o tom bude informovať. Hej? No, takisto, jak povedali, že budú každého postihovať o tom, čo bude informovať, že trebárs rúška nezachráňa, ano, človeka pred covidom, ano, náhubky, alebo že vakcíny proti covidu majú vedľajšie účinky. To tvrdili tak isto, hej. No a teraz tvrdia v tom svojom kreténizme, nie aby ľudí upokojili a podobne, ale že budú prenasledovať. No a ľudia im samozrejme už málo veria z toho, čo tu zažili za posledné 3 roky a tým viac si všimajú takéto správy. No samozrejme 250-300 mikrosievertov, nejaká pani v Žiline tvrdí, že to tiež tam namerala, nie je až tak veľa a nie je to zdraviu poškodzujúce, je jednorázovo, ale keď to napríklad ten prach vdýchnete a pôsobí na vás treba z rok, dva, samozrejme môže to viesť k rakovine plúc, keď je to vdychnú budúce mamičky, môžu mať znetvorené deti, ale to, že si to už za 2-3 roky bude spájať s takouto udalosťou, práve, ako si ľudia dnešné náhle umrťa nespájajú s tým, že boli niekde na včeličke, hej? Áno, počas dostali covidu inekcíky a vlastne o 3 roky pol rodiny očkované. Požiaru, treba ešte toto povedať. Takto. Stalo sa to 13. mája. Ráno. Skoro ráno. Nie je to žiadna tajná informácia. Tam sú milióny videní, videí. Uh-huh. Hej, milióny. A samozrejme tie videá sú ukrajinské, lebo však Ukrajinci tam boli. Tie videá potom celosvetové agentúry dávajú, čiže od CNN, cez Reuters, cez americký Washington Post, kohokoľvek si pozrete. Je to všeobecne známa informácia. A takto. Sú tam, tých videí je strašne veľa. Z výbuchu, z príletu tej rakety a potom z likvidácie. Tak napríklad ten požiar na mieste toho raketového útoku na ten vojenský muničný sklad s tým ochudobneným uránom v tom Chmelnickom likvidujú na diaľku roboty. Tam sú videá, ktoré jasne, to ukazujú. Jasne, aby sa nepoškodili. Áno, roboty, tak to nie sú to ako ľudia roboty, to sú stroje, ktoré vyzerajú ako, majú pásové také zariadenie ako tank, ako húsenica teda, hej. Sú to pásaky, ktoré majú obrovské prívody tých hadíc, hrubých hadíc a tie hadice potom tie roboty posúvajú cez to zhorenisko a tam sa to teda akože hasí. Takže tam sú napríklad videá, ktoré ukazujú, že to hasia tie roboty. To je akože, takže ono takto. A to sú úplne moderné zariadenia tie roboty. Hej, to sú nové technológie, takže tam sa muselo s niečím takým aj počítať, lebo to nedoviezli taký robot tam zo dňa na deň, na to hasenie. Hej? Čiže tam už sa asi počítalo s nejakou haváriou, tak treba povedať ešte jednu vec, že je to obrovská katastrofa, pretože naozaj, ale po tom výbuchu v tom Chmelnickom bol zaznamenaný taký nárast toho radioaktívneho žiarenia, že tá úroveň žiarenia, ale Peťo, ty si to vysvetoval z inej strany, ale on čo signalizuje? Že tam ten výrazný náraz znamená zničenie veľkej zásoby tej munície s tým ochudobneným uránom. Čiže to nebolo, že tam sa odhaduje, teraz sa nebavíme o tej ekonomike, bavíme sa o tom množstve tej munície. Munícia to znamená, to sú tie náboje, hlavne tie tankové náboje. A tá vybuchla do toho ovzdušia, naozaj sa tam vytvoril vizuálne, na tých videách to vidíte, ako keby to bol atomový hríb. Ten, tak ešte doplním k tomu, ja som nie na to odborník, ale ten ochudobnený urán údajne emituje žiarenie aj alfa, nielen gamma, ale alfa. A toto žiarenie je tiež radioaktívne, ale s rôznou intenzitou. No, ale čo je nebezpečné? On sa dlho drží v tom prostredí a nebezpečný je ten prach, ktorý si ty spomínal. Hej, ten prach,
lebo on sa šíri vetrom. To je tá nebezpečná vec a vietor fúkal na západ. Ja som presvedčený, že to, ešte aj toto Rusi mali nejako konzultované s tými meteorológmi. Lebo... Aby nepoškodili Maďarov. No nie len Maďarov, ale poškodili ponáde seba. No však samozrejme. Lebo, a ešte takto, ten sklad, on je tak na stredozápade tej Ukrajiny, čiže ten Chmelný bol, teda ten sklad, už tam nie je nikto, je konečná. Tam ešte ďalšia vec. Keďže sa to šíri vetrom, môže sa to dostať do tých potravín. Ako náhle sa to dostane do potravinového reťazca, tak naozaj vy môžete mať poškodenie. Tak to máme všetci v našom mobili, v našich potravinách. A príklady na to sú čo dovážame. Srbsko, Kosovo, Irak, tam je syndrom aj v tej vojny. Už vo Vietname to začalo. Takže... No a vlastne prečo? Prečo sa to takto u nás musí utajovať? No to, keď bola, ľudia... to som ťa nechcela nechať ujsť od tej otázky, hey, že keď, či sa to musí utajovať? Keď ľudia na Chmelnickom a okolí, no, na Ukrajine si natáčajú a fotia, čo im rozdáva ukrajinská vláda, tak podľa našich policajtov a médií ukrajinská vláda klame, keď rozdáva tam ľuďom papiere s inštrukciami a na ktorých je, jasne, napísané, že odveďte deti do vzdialeného bezpečia, nevetrajte, nechoďte von. Keď prídete zvonku, sa niekoľkokrát umýte obnažené časti tela a tak ďalej. Je tam, že keď dostanete výzvu na evakuáciu, vypnite elektrospotrebiče všetky a uzavrete prívod plynu, lebo dovie, či sa tam ešte vrátia tí ľudia. Takže podľa vás, vážení antihoaxeri, ukrajinská vláda klame? Keď rozdáva toto ľuďom, klame, hej? Nikdy. Takže, veď vy ste hovorili, že má svetú pravdu vo všetkom, tam ešte, čo tvrdí. Sú aj dokonca Ukrajinci, toto sú naozaj ukrajinské zdroje, a to sú verejné zdroje, lebo tento, on je taký nacionalista, v dobrom, hej, ukrajinský, sa volá Igor Mojsejčuk, on bije na poplach a doslova hovorí, že pozor, ale tie náboje s tým ochudobneným uránom pre britské tanky, to je to podstatné, hej? Uh-huh. Že aj tanky, ale aj tú muníciu do tých tankov dodala Británia. Oni teda boli uskladnené v tých skladoch. Problém je v tom, že ako všetko dali, ako všetky vajca do jedného košíka. A tým pádom nastal ten obrovský výbuch. Tam naozaj tam boli tie letecké, teda raketové útoky na ten Chmelnický. Ináč hneď na druhý deň bol obrovský výbuch v Ternopole. Ten je ešte viacej na západ od toho Chmelnického. Ten je ešte o 70 km bližšie. Tam tie raketové sily, tých vojensko-kozmických, vzdušných kozmických sil Ruskej federácie, oni zničili obrovské také skladisko znova munície a také železničné depá, ktoré vlastne prevážali všetky tieto veci. A tam celý deň hasili napríklad ten požar aj v tom Ternopole. A práve tento Mojsejčuk, on odporúča odviesť deti preč z epicentra tých výbuchov. To je Ukrajinec, hej. A on takisto hovorí, že ten ochudobnený urán sa stáva toxickým, keď to exploduje, lebo vzniká, on to exploduje na prach. Tam nie je to, že by to zhorelo v tom výbuchu, lebo tam, a ten prach sa dostáva do tela. Ako ten prach sa dostáva do tela. Nanočastice doslova. Spôsobuje to, akože, a teraz, ďalšia vec jedna je táto. Tak potom, ale pravdepodobne bola dohoda, že teda Ukrajinci, teda myslím, vieme, ktorí Ukrajinci, tí, čo sú pri moci, militantní, že tie náboje boli ochudobné, tie náboje s tým ochudobným uránom tam boli uskladnené preto, lebo oni sa plánovali, mali byť použité na tej východnej Ukrajine. Ano. Kde je ten Donbas, hej, Donetsk, Luhansk, ano, tak ďalej. Však o tom sa hovorilo, no, že preto to dostávajú. Takže tam je, niektoré zdroje hovoria, že tam bol nárast aj gama žiarenia. Ťažko povedať, tak určitý malý náraz, áno. Hej. Ten výbuch bol taký obrovský, že vy ste ho smelo, napríklad ten sklad nebol, že v centre mesta, ten sklad bol mimo mesta, toho Chmelnického, a ten výbuch, ako myslím, ten hríb, čo vyzeralo, tak to ľudia na tej videa natáčali, hej, tak on bol vidno z 10 km. Hej, to nebol atomový výbuch, ale jednoducho výbuch vytvoril. Taký sústredený. Trinitrotoulénu, jednoducho tých nábojov, tých ich konvenčných častí, nie tých šipiek z uránu, ano, lebo tú šipku z uránu poháňa vlastne výbuch klasický, hej, v tej nábojnici je rozbuška, je tam výbušnina TNT. Výbušnina je, no viac menej je tam strelný, určitý druh strelného prachu vylepšený, aby to dosiahla tá šipka tú obrovskú rýchlosť.
Takže výbuch týchto častí konvenčných tam bol, lenže rozprášil do prachu a pri vysokej teplote až na nanočastice tieto rôzne jedovaté látky. Jedovaté, nie radioaktívne, hej. Ako tá radioaktivita je tam nízka, ale keď pôsobí dlhodobo, to sa zbiera, hej. Ale je tam jedovatosť určitá, ako chemická jedovatosť, ako chemická zbraň je to. Takže je to vlastne ako keby špinavá bomba, sa tomu hovorí. Áno. Že radioaktívny materiál z vyhoretý urán z jadrovej elektrárne rozprášite a toho uránu má teda aj Ukrajina dosť a chcú robiť takéto špinavé bomby, už sa vyjadrovali, rozprášite a zamoríte trvalo chemicky a nízkou radioaktivitou územie. Ešte k tej vzdialenosti, lebo to ľudí zaujíma, to mesto Chmelnický a konkrétne ten sklad sa nachádzal 300 km od hranice Slovenska. Od Breclavy je to možno 800 km, pridajme nejakých plus 500. Mm-hmm. Ale napríklad od tých hraníc s Polskom to bolo nejakých 200, alebo to Polsko ide ešte viacej, tak na východ tá jedna časť. A ten Chmelnický tak akurát tým smerom na to Polsko. A treba si aj toto povedať. A nás chráni, keď Karpaty. Idete... Karpaty. Tam je karpatský oblúk. To znamená, tam ten Haverla je najvyšší vrch Ukrajiny. Ten má cez 2000 metrov, to je ako naše nízke Tatry. A nás z tej strany chráni ten karpatský oblúk, ktorý má teda výšku 2000 metrov a práve preto to viacej dostalo to východné Polsko, lebo popri tých Karpatoch vlastne ten vietor ako fúkal tým západným smerom, tak to išlo na tie nížiny, lebo už to išlo ako popri tých Karpatoch. Len problém je, že tá zem bude taká asi keď nám Európska únia nechce dovoliť, aby sme sa rozhodovali, že čo budeme a nebudeme nakupovať, a napríklad ten Ternopil, tak asi má na to nejaký dôvod. Je len 220. Dôvod. Takže u nás zatiaľ nie je nejaké ohrozenie, to je momentálne jasné, nie. Že nie, alebo snáď už to by sa dostalo medzi ľudí, aj z tých rôznych meteorologických staníc, kde sa rôzne tieto veci monitorujú, ale v Polsku... Ale tam zaznamenali, prepáčiš, povedal, Polsku, áno, 3,2 stupňa zaznamenali otrasy v Chmelnickom. Seismologické stanice. Seismologické. No, tých výbuchov bolo teraz to, strašne veľa, hej. Že sa nám snažia v televízii aj hovoriť, že pozor, toto je hoax. To už je podozrivé. Keď máš titulky v správach, že toto milión, je hoax. Takto, tam sú také videá, že tie videá sú rôzne. A to natočili Ukrajinci tie videá, tak neviem, prečo by Ukrajinci. A Ukrajinci sami na to upozorňujú, hej. Čiže to není žiaden ruský zdroj. A s tým obilím sa nedieje nič? Nesledujete to? No, deje sa to, že v podstate Rusi sa teraz zaťali a povedali, tak my nedovolíme cez Odesu voziť ukrajinské obilie, hej. A dá sa povedať, treba, že predtým chodilo 40 lodí denne, tadiaľ, a teraz púšťajú jednu loď denne, hej. Uh-huh. Takže zrejme veľmi bolestivo to... Ale predlžila sa tá zmluva. Veľmi bolestivo to pocítia ukrajinskí poľnohospodári, ktorí nebudú mať odbyt. Hej? A vôbec, naši tiež, keďže to tu už máme plné sýpky. Tam sú rozporuplné vyjadrenia. Ministerstvo zahraničných vecí Ruskej federácie dačo spomínalo, že OK, že asi to po dohode s Tureckom predlžia o 2 mesiace. Potom tam bol obrovský odpor voči tomu. Tí ľudia hovoria, myslím, tí vplyvní ľudia v tom Rusku hovoria, že nie, že žiadne predĺžovanie nebude. Čiže kategoricky v tejto chvíli neviem ti, podľa mňa to nevie nikto. Hej? Že ako to bude naozaj. Že ako to dopadne, lebo tam je iný problém. Tam je ten problém, že to obilie sa teda nevyvážalo do tých chudobných afrických krajín, ale zaplavilo európsky trh. Tu sme mali kontaminované obilie ukrajinské, to už ako... A máme? Alebo teda bolo kontaminované, to už vyhlásili aj príslušné expertízy a inštitúcie, takže zase nie je to žiaden hoax, aj keď sa naši politici hovorili, že to jasne je super všetko a tak ďalej. No a tam ešte napríklad z toho vojenského hľadiska. Ja osobne si myslím, že tam bol ten problém, že Rusi chceli tiež nejaké veci vyvážať a táto časť tej dohody sa nedodržiavala. Uh-huh. A ďalšia vec, ako náhle tam idú tie lode, samozrejme každá loď jedna je kontrolovaná. Hej, čiže tam na tom participujú Ukrajinci, Rusi, ale aj Turci na tejto dohode, aby to bolo kontrolované. Lenže, a to je povedzme si na rovinu vojenská zóna a ak sa tam niečo strhne, lebo vieš, prichádzame do fázy, že už 7 mesiacov hovoríme o nejakej ukrajinskej protiofenzíve, ale nikto ju nevidel.
No toto je moja posledná otázka, potom to nechám na vás, budete mať pol hodinu na Ukrajinu, na to, ako to tam postupuje, čo sa tam deje, čo je budúcnosť, čo je nebezpečné. A do toho vám nebudem zasahovať, lebo vy dvaja si to sledujete denne a ja to tak len občas. Takže odpovedzte ešte, že čo teda s tou protiofenzívou? Deje sa, nedieje sa? Je pravda, že nie sú pripravení, ako to oni hovoria, alebo zlyhali a preto nie sú pripravení? Prečo sa vlastne nedieje, keď sa mala podľa všetkých možných, ešte podľa toho amerického ústavu pre výskum vojny, sa mala okolo 17. mája začať? No, nejsou lidi. Akože nejsou zbrane. Ani munícia nie. Není munícia. A nejsou lidi. A teraz sa vojna viesť nedá. Najnovšie vyhovárajú ukrajinskí predstavitelia rôzni na to, že Rusi už 2 týždne intenzívne všetko možné bombardujú. Teraz aj tú Odesu a je protiofenzíva Ruska. Vlastne sklady v Odese, miesta prekládky, miesta sústredenia vojakov. Takisto napríklad aj v Pavlovsku. Pavlodar. To som troška poplietol ten názov ešte raz, ako? Pavlodar, hej. To je tiež na tam boli obrovské tiež sklady a bola tam výrobňa rakiet a podobne. Tam to začalo teda obrovské výbuchy. To mali už dávno robiť podľa mojich laických. Oni to robili... Počkali, kým tie sklady naplnia. Ja neviem, ja ti hovorím, čo nám píšu ľudia. Že opýtaj sa, prečo to nerobia? Prečo už dávno neničia všetky tieto sklady? Ničili trebárs infraštruktúru. A že prečo to nerobia? A dopravnú, ale dopravnú iba potiaľ, aby navozili do skladov. A keď navozili do skladov, tak ničia sklady. Výborné, takže oni to zhromaždili. Obrovské výbuchy, hej. Tak... Určite to ohrozuje túto prípadnú ofenzívu, plus to, že tá ofenzíva sa vyžaduje, že západné krajiny, treba aj už aj moderátori v rôznych reláciách USA, hovoria, tak urobte ofenzívu, alebo vám nedáme peniaze. Napríklad. Lenže no a je to pravda? Ofenzíva bude potom samovražedná, lebo s malým počtom mužov, s malým množstvom munície sa vrhnú proti niekoľkonásobnej presile. A už samotný generál Ota Pavel, hej, zvaný Pávek, agent Pávek, hovoril k Ukrajine, že neuspiechejte, že to by byla samovražda a podobne, takže naozaj, aj Miro, ty sa vyjadri. Takto, ja zase použijem zahraničné zdroje, ale tie povedal som antiruské, hej, takže napríklad poľské zdroje. To je jasné, že to nie sú proruské zdroje. A tam generál Raimund Andrejčák, veľmi podobné meno, ale píše sa to CZ, Andrejčák, tak on je náčelník generálneho štábu poľských ozbrojených síl. A ten hovorí, tie finančné nástroje, ktoré malo Rusko pred vojnou, dynamika výdavkov a účinnosť sankcií alebo celá zložitá ekonomická situácia naznačujú, že Rusko bude mať peniaze na vojnu. My jedno, a to hovorí ten generál poľský, náčelník na jeho štábu, on hovorí, Poliak, my jednoducho nemáme muníciu. Priemysel nie je pripravený nielen poslať na Ukrajinu vybavenie, ale ani doplniť naše zásoby, ktoré sa rozpúšťajú. Jeho potom tam doplňa ďalší poľský generál, ten sa volá generál Skripčak, a ten hovorí veľmi zaujímavú túto vec. Ukrajina nemá potenciál na to, aby si vzala späť 20% svojich území. Ak by ich chcela znovu získať, a to teraz dávajte pozor, čo hovorí tento generál, potrebovala by Ukrajina prevahu 3:1 nad ruskou armádou na celom fronte, na strategickej úrovni, potrebovala by asi 2 milióny vojakov, aby tých Rusov teda zničila. Nemajú na to žiadnu šancu, pretože na to nemajú vybavenie. Závody na západe nemajú také možnosti, taký potenciál. Takže už keď začnete, a to sú ale vojaci, čiže tí vojaci asi rozumejú tej vojenskej stratégie a majú aj špičkové informácie. A teraz, keď sa už poľskí generáli takto vyjadrujú, tak úplne v rozpore teda s našimi médiami. Náš generál Macko vie, že Ukrajina musí vyhrať, ináč sa to nedá. Tu napríklad sú ďalšie zaujímavé názory, že ruské víťazstvo je isté. Ukrajina nemá dostatok síl na to, aby to Rusko porazila, pretože tu je ešte veľmi ďalšia vec. Napríklad tu hovorí zase, teda môžeme citovať aj ruského analytika, Boris Džerelevievsky, a ten hovorí, zaujímavé,
keď bude väčšina vojenskej infraštruktúry ozbrojených síl zničená a vojaci budú demoralizovaní neľútnostným bombardovaním a raketovými útokmi, ruské jednotky prejdú do ofenzívy, ktorá bude rozhodujúca. A teraz si to vysvetlíme, že vlastne čo sa deje. Však určite ste už viackrát počuli túto vetu. Od polovice októbra 2022 a dneska máme 19. mája 2023, Ukrajinci nemajú žiadny výrazný vojenský úspech, okrem individuálnych teroristických útokov a plus, tie sú známe, v tom sú dobrí, ale tak, to boli banderovci, oni to majú tak voláko... V krvi. No, tak to si povedala ty, ale... Dnes sa hovorí v DNA. No, ale tam je ten problém, že v tom terorizme to im teda ide. Ináč, tam je ešte jedno veľmi zaujímavé vyhlásenie, ale televízne ukrajinského poradcu ministra, on sa volá Mihajlo Podoliak, je to televízne vyhlásenie, milióny ľudí ho videli, a on povedal takto, doslova, a to už je vyhrážanie, sa on to povedal, ak nám Západ, teda Európska únia, prestane dodávať zbranie, tak my nebudeme vysedávať po reštauráciách v Európe a nebudeme si chrumkať nejaké krojsanty. My zoberieme zbranie a potom sa to presunie akože k vám. To sú videá... To je vyhraška. To sú už, ale to je normálne v televízii ukrajinskej, čiže to, no, tam, to je ukrajinská televízia, toto dáva. To je zaujímavé, že tu není žiadna reakcia z našej strany, že ako môže takto niekto hovoriť, lebo on patrí tiež do tej prvej dvojky, tam je ten Kiril Budanov, to je ten šéf hlavnej správy tej ukrajinskej rozviedky, tej vojenskej, ktorá organizuje tieto teroristické činy. On sa k ním ale aj priznal, on povedal, tento Kiril Budanov, áno, my robíme teroristické útoky na mediálne známe osoby v Rusku a tento druhý vlastne, ako ten poradca, ten povedal, že tak čo, my budeme tiež teroristické útoky, tak ako to je jediná zložka, ktorá by som povedal, že tam teda majú úspechy, lenže pozor, individuálnym terorizmom sa nedá vyhrať vojna. To je blbosť. Ani sankciami sa nedá vyhrať. No, história potvrdila, že zatiaľ nikto sankciami nezmenil, či už nejaký vážny režim, respektíve nikdy to nezmenilo výsledok vojny na fronte. Na fronte. Ale prijali línii. Sme ďalší balíček. Už 20. asi? No, 10. 11. ale no, ideme v tom 11. Ale ideme, ideme kontrolovať. Vieš čo, tam je zaujímavé jedno aj vyjadrenie. Aj na popa pravoslavného už no. Boli zase, no tak to už. Ideme, vieš čo, ideme kontrolovať. My ideme kontrolovať, že ako sa teda tých prvých 10 balíčkov realizovalo. Teraz no. Neprešlo im to, zablokovali Maďari. Ty povedali, že ako nahľadáte no, na jadrové veci a palivo. A tam mali ináč aj podporu Francúzov, lebo však Francúzsko ide z drvej väčšiny atomové elektrárne. Tak oni povedali, ako náhle zastavíte, dáte tam aj jadrové palivo, tak my to zablokujeme. Takže to stade dali vonka. No a teraz je úžasné vyhlásenie predsedničky Európskej komisie Ursuly von der Leyenovej. A ona povedala, no... Počkaj, ale... Peťo ju volá Ursula Pfizer von... No, on ju volá z tej obchodnej stránky. Ano, vieme, ktoré, no. Ale teraz ja sa vyjadrujem ako k jej oficiálnemu statusu, keď ona povedala, no ale Európska únia nebude môcť úplne prestať kupovať tú ruskú ropu, lebo tam nastala táto situácia. Putin, ona hovorí, hej, čiže nič, to sú jej slova, Putin, keď my prestaneme ako Európska únia kupovať túto ropu, tak Putin ju dá na svetové trhy. Cena ropy na svetových trhoch vzrastie, budú ju kupovať Čína, India a tieto krajiny. A Putin zbohatne. Putin zarobí vyššie ceny a my vlastne aj tak, ako my sme teda Európska únia, budeme kupovať tú predraženú ropu, ktorú už, ale to je tá istá ropa, ktorú napríklad nakúpia Indovia, oni nám ju predajú s tou prirážkou. Jasne. Tú Putinovú ropu nám predajú. Tak oni teraz prichádzajú... No, na toto neprišli predtým, ako začali so sankciami. A tam bolo príliš veľa nenávisti. Ako náhle sa robia rozhodnutia pod nenávisťou a pod emóciami. Ďalšie tie vyhrášky boli aj na nás, ale u nás nikto nereagoval. V Maďarsku reagovali. Zelenský v zahraničí navrhol, že vyhoďme do vzduchu ropovod Družba. Čiže ano. Priateľstvo, hej. Chápeš, ktorým to? Ide ropa pre nás, Maďarov, Rakúšanov, hej. A do ďalších, od nás do ďalších krajín. A samozrejme iba Maďari sa a Ursula von der Pfizer tomu zatlieskala a pritakávala. Hej, tak potom Maďari sa k tomu vyjadrili na najvyššej úrovni, že to je akt terorizmu, to je útok na člena NATO a tak ďalej. Takže Ursula to hneď odvolala, sa vyjadrila, že to tak nemyslela. Hej. Zelenský potom tiež niečo splietal o tom,
ale zaujímavé, že z našich sa nikto k tomu nevyjadril, hoci my máme všetku ropu z Ruska alebo z tej arabskej, čo k nám prišiel za, doslova za kýbel, nevieme vyrobiť naftu. Takže Slovnaft nejakú objednal, prišli nejaké 2-3 tankery a podobne, množstva, ale to je veľmi málo a nevedia to spracovať, musia to iba primiešavať a celá naša technológia je určená na túto ruskú ropu. Samozrejme je oveľa, oveľa lacnejšia. Bolo by to úplne sebevražedné, myslím teraz ale pre tých Ukrajincov. Lebo takto, Ukrajinci už teraz majú nedostatok paliva a nedostatok ropy. Ako náhle by oni znefunkčnili ten ropovod, lebo ropovod je družba, plynovod je bratstvo. Ako náhle by oni znefunkčnili ten ropovod družba, tak oni sú hotoví a vojna skončí. Lebo my nie sme v čase konských povozov a nebojú sa na koňoch, hej. Nie sme 16. storočí, ani 19. storočí. To je motorizovaná vojna. A Rusi už, teda Ukrajinci žiadne rafinérie nemajú, lebo Rusi my vybombardovali, tam, takže oni majú od nás tú naftu do vojenskej techniky. K tej protiofenzíve teraz je obrovská chyba, že sa neinformuje reálne, že čo sa vlastne stáva, hej? Lebo viete, napríklad, keď bojoval sovietský zväz s hitlerovským Nemeckom, tak Stalin nepovedal, že tí Nemci to sú takí debili, alebo nikto taký nepovedal, alebo že by niekto podceňoval tých Nemcov. Nie. Informovalo sa reálne. Takí a takí sú tí a tí, hej? Aj o tých zverstvách, aj o tom, že tí Nemci boli dobrí vojaci a že dostali sa v podstate až tú pomoc pod tú Moskvu, dostali sa k tomu Stalingradu. U nás sa teraz informuje tak, že Ukrajinci sú superhrdinskí, potom polovica z nich ušla do Európy a tí Rusi to sú tí, akože, čo nevedia bojovať. No ale keď si zhrniete všetky údaje, ktoré napríklad sú za posledné mesiace, tak my sa tam bavíme o viac ako 1200 raketových úderov na Ukrajinu vojensko-kosmickými silami, hej? 1200 úderov a tam celkovo od začiatku vojny, bavíme sa o tej špeciálnej vojenskej operácii, máme 15. mesiac, o 450 dní bude o 2 dní, tak za tých Rusi tam vystrelali podľa toho, čo sú zdroje známe, 6000 rakiet. No, a určite neplatí ten vtip, ktorý majú Ukrajinci, že ruské vojenské kosmické síly vystrelili dnes 11 rakiet Iskander a Ukrajinci oznámili, že zachytili všetkých 16. Je to kličková matematika. Áno, ale to sa deje každý deň, keď no sleduješ. Tam je ďalšia stratégia, napríklad ten juh, hej, to sa ani nedá vymenovať, že čo všetko bolo, nedá sa to, to by sme mali to by sme mali reláciu na 15 hodín, kde by sa len muselo vymenovať, že čo všetko zničili tí Rusi v posledných mesiacoch. Pretože tam nejde teraz viete, tam tie škody napríklad v tom Chmelnickom nie sú len na tom ochudobnenom palive. To palivo s tým ochudobneným uránom, tá munícia. Tam napríklad boli aj ďalšie iné zariadenia za stovky miliónov dolárov, ktoré Ukrajina dostala darom, a teraz dávajte pozor, z Nemecka, z Dánska, z Ameriky a tak ďalej. A už to sa nedá vyrobiť, tie množstva v takom rozsahu, nie sú výrobné kapacity. A už sú tam napríklad také veci, že sú tam vybombardované napríklad prístav pri Černomori južný, lebo Ukrajina má zatiaľ 4 prístavy, hej, Odesa, Južný, Černomorsk, v podstate vybombardovaný bol Nikolájev, to je veľmi podstatné, to je to mesto na tej rieke, je vybombardovaný. Teraz všetky tie oblasti sú aj denne, ako dneska sa môžete pozrieť, čo sa tam dialo. Záporovská oblasť veľká je pod útokom raketových síl. Sumská oblasť pod útokom raketových síl. Celá južná Odesa, ako tá, to je tá juhozápadná Ukrajina, tam Odesa až dole po tie hranice s Rumunskom, všetko je vybombardované a to vlastne znefunkční tú iniciatívu alebo tú ofenzívu, lebo viete, vy keď nemáte muníciu, vy keď máte vybombardované tie zariadenia a vy keď máte vybombardované tie školiace, alebo povedal by som tie veliteľské centrá, tie veliteľské strediska, tak tam je kvantum mŕtvych. Napríklad v tom časovom jari, tu možno Peťo vieš, tam bolo 200 mŕtvych. Aj napríklad ešte, že prečo sa tak ľahko nemôže začať ofenzíva, že ruskí vojaci sú pripravení na túto ofenzívu v smere na Tokmak, v záporovskej oblasti napríklad vybudovali až 5 línií obrany. Hej, vykopali stovky a stovky kilometrov zákopov a prekážok pre tanky od toho Chersonu až po hranice v Luganskej oblasti a opevnili aj rusko-ukrajinskú hranicu.
ide o obrovskú líniu opevnenia. Hej. Možno ste videli videá s tými rôznymi záterasami protitankovými. Niečo také sme v moderných dejinách vojny nevideli. To nebolo ani v druhej svetovej vojne, nikdy ešte zatiaľ. Ruský obranný, ako je treba ten ruský obranný systém tam vybudovaný. Dokonca to je stavba ako čínsky múr, že už ich môžete vidieť z vesmíru. Tak. Čaká sa na ofenzívu ozbrojených síl Ukrajiny, ale tá bude veľmi ťažká pre Ukrajinu. Vzhľadom nielen na to, že majú čoraz menej ľudí a nemajú na to prostriedky a že im boli zničené sklady, ale že Rusi sa aj veľmi dobre pripravili na túto možnú ofenzívu. Tam je napríklad veľmi zaujímavá táto otázka. Ako je možné, že tzv. Obranná aliancia NATO, čiže tam rozhodujú Američania, ktorá má, to NATO má 15-krát väčší vojenský rozpočet ako Ruská federácia, tak toto NATO s 15-krát väčším rozpočtom vojenským má menej použiteľných zbraní a streliva ako Rusko. Toto si treba tiež odpovedať, že ako je toto možné, že, lebo podľa tých ekonomických prepočtov, podľa tých výrobných potenciálov, to Rusko už malo byť dávno porazené. Ale zrazu tá ekonomika a tá výroba a to dodávanie a tá logistika zlyhala. Pretože potom sa treba spýtať, a na čo je dobrý taký požierač tých peňazí to NATO, keď oni tam majú 15-násobnú prevahu v tých ekonomických rozpočtoch vojenských NATO oproti Ruskej federácii a nie sú schopní tých Rusov poraziť. A pritom Rusi na tom fronte majú dvoj- až trojnásobnú menšiu živú silu, ako majú Ukrajinci. Ukrajincom dodali, 50 štátov im tam dodali zbranie, muníciu z celého sveta za posledných 15 mesiacov. No a napríklad k tomu rozsahu tých hraníc a tej dĺžke, to je dôležité povedať, aby mali poslucháči predstavu o jednej veci. Ten základný front na tej južnej Ukrajine, teda tá Chersonská oblasť, to Záporožie, Donetsk, Luhansk, to je možno 800 km z toho, ale 300 km tvorí ten Dnieper a Le. Síce línia tohto frontu na tom juhu a juhovýchode Ukrajiny môže byť 800 km, ale celkovo ten front, ak to bereme až od Odesy a dole pod Odesou, tam sú zátoka, tam napríklad bol vybombardovaný veľký most, ktorý prichádza z Rumunska a ktorý do Odesy vláčil teda vojenské zásoby. Ten most už druhýkrát ináč vybombardovaný. On bol vybombardovaný hneď aj prvýkrát po tej, akože keď tá vojna začala. A čo sa stalo? Erika tu ponúka kávu. No, a ideme ďalej na tie hranice. Pretože ak zoberieme celkovo, že kde sa všade môže bojovať, respektíve kde zasahujú tie rakety tých vzdušných kosmických síl, tak my sa bavíme až o 3000 kilometroch. Neviem, či si to niekto vie predstaviť, ale to je vzdialenosť. Napríklad medzi Bratislavou a Barcelonou pokrajete po ceste máte 2000 kilometrov. A toto je línia 3000 kilometrov. Ak berete celú tú od Odesy do a popod tú juhovýchodnú Ukrajinu a popod tých hraníc, až po tie hranice s Bieloruskom. No a viete, čo sa deje? Tak ono sa povie, že nemôžeme ako nikoho chváliť, no ale Rusi v podstate ustupovali. Kde bolo treba, tak oni sa tam doma usadili, vykopali tých 5 obranných línií, oni čakajú na to, na tú protiofenzívu, ktorá už teda neprichádza 7 mesiac, možno čo 8 mesiac. A teda oni vytvorili také pevné línie, prešli do zákopovej vojny, každý deň sa začali ale po pár metroch posúvať systematicky. To je napríklad ten Bachmut, ktorý, ako to bolo čisté nesmyselné rozhodnutie, pretože ani z vojenského hľadiska to nemalo žiaden význam, to malo len politický mediálny význam. Zo strany Ukrajiny, myslím. Zo strany Ukrajiny to nemalo žiaden význam, pretože tam je 50 000 mŕtvych a teraz napríklad, viete, čo sa stalo, aké správy unikli? Z dvoch zdrojov unikla veľmi zaujímavá informácia. Už sme spomínali toho Roberta Kennedyho juniora, toho, čo je vlastne, on už ohlásil kandidatúru na prezidenta USA. Sympatický mladý muž. No, nie je celkom mladý, on je už taký starší. No, ale, tak pri mne teda. No, pri tebe áno, však, ale vieš, nemôžeme sa porovnávať s egyptskými pyramídami.
No. To už si dvakrát použil, no. To už nie je vtip. Ale nie, ešte ste to počuli. No. A on povedal takú zaujímavú vec, a to je v televízii nahraté, to video v americkej televízii. On hovorí, že však Ukrajinci už majú 300 000 mŕtvych a minimálne je 40 000 zranených civilistov a bavíme sa o tej špeciálnej vojenskej operácii. On použil tieto čísla. Ale čo, takto, takéto čísla, že 300 000 mŕtvych neboli nikdy publikované. On to povedal verejne v televízii, Robert Kennedy. A teraz viete, čo sa stalo? Takže Ukrajinský futbalový zväz oficiálne ohlásil 3 veľké futbalové stretnutia na počesť teda tých mŕtvych. Dali si obrovskú reklamu, zverejnili to. 300 000 mŕtvych. A dali tam, že 300 000 mŕtvych. Oni ako keby chceli povedať, že 100 000 mŕtvych za každý ten jeden futbalový zápas. No ale keďže nikto tieto, toto nikto nepotvrdil takéto informácie o 300 000 mŕtvych, samozrejme ten ukrajinský zväz to musel veľmi rýchlo na pokyn teda Ukrajiny hneď stiahnuť, takže ale to, je to v ukrajinčine napísané, je to nimi propagované na sociálnych sieťach, lebo to už sa nedá stiahnuť, však tam Západ to hneď zachytil, lebo však to oni to mediálne propagovali. Takže už keď sa hovorí o tých 300 000 mŕtvych, tak to si treba povedať, a kto bude teda bojovať za tú Ukrajinu? Lebo tam už, viete, pri 300 000 mŕtvych sa hovorí, že môže byť až 2x, 3x toľko zranených. Ale tam už nie je živá sila na ten útok. Ináč pravdepodobne takto, tá ukrajinská ofenzia musí skrachovať, lebo ona nemá vlastne tie zbrane. A to, čo urobili Rusi teraz tú protiofenzívu tými raketami, tak nastala katastrofálna situácia. Oni im fakt vybombardovali sklady, zničili im logistiku, tam im zničili obrovské tie železničné úzly a tie železničné stanice, kde sa to malo prepravovať. Viete, obrovská strata sú aj železničné vagóny, pretože vy voláčom k tej technike poviem. Takže, Prigožin povedal, my denne potrebujeme v Bachmute, a teraz pozor na to číslo, 300 tón munície a 300 tón potrebujeme akože na to, aby my sme mohli sa udržať na tej línii. On povedal, že denne, a povedal, že dostávajú 10%. No dobré, ale ako sa to vlastne skončilo? On sa vyhrážal, že odíde Kadyrov, povedal, že teda ho vymení s radosťou. Nikto neodišiel. Teraz... Tam je strašné. Ja by som tomu povedal teóriu, ktorá je aj na západe, nie len na východe. Čo sa týka konflikt Prigožin a Šojgu a podobne, že už druhýkrát vlastne Prigožin sa vyrážal, že majú málo, majú streliva a že pôjdu preč, že ako keby lákal na schvál alebo na seba upriamoval pozornosť na ten Bachmut tých ukrajinských síl, aby tam nalákali ďalšie síly. Aha, čiže to môže síly, byť taktika? Takže je to také divadielko medzi nimi, hej, a ktorého sa veľmi chytajú hlavne západné médiá. O, vidíte, Rusi tam už končia, dajte tam znovu a ešte im tam pošlite a ďalší ľudí tam nažente do toho mlinčeka na meso. Takže je to z hľadiska vojenskej taktiky veľmi, veľmi zaujímavá vec. Ináč, ešte k tej protiofenzíve, úplne najnovšia informácia je táto, a to v podstate potvrdzujú satelity, ale potvrdzujú to aj spravodajské služby. Ukrajinci dokázali zhromaždiť 65 000 útočných jednotiek, bavíme sa o 65 000 ľudí, ako vojenských síl, v Záporožskej oblasti. Čiže toto je, táto informácia je úplne najnovšia, je potvrdená satelitmi, je potvrdená týmito zdrojmi a už 65 000 ľudí, ak by malo stovky tankov, tak určite dokáže urobiť, predpokladám teda, že by dokázal urobiť nejaký prielom v tej línii, ale my sa musíme baviť o tom, že či má úspech, či môže byť úspech tej ofenzívy. My sa teraz nebavíme, ja predpokladám, že bude niekoľko lokálnych prienikov, lebo Rusi tam síce majú 5, ako ty si povedal, 5 veľmi správne, tam majú 5 tých obranných línií, ale protitankových. Čiže oni, keď aj jedna línia padne, tak druhá to zastaví. Hej. Napríklad teraz bola najnovšia správa, že USA dávajú Ukrajine čas na protiofenzívu do konca septembra, takže to posúvajú. To predložili. Hej, yes. Takže už nie kvôli jarnému blatu, alebo kvôli tomu vybombardovaniu skladov. Ale aj na jesen bude blato. Hej, takže to už zase bude jesenné blato. Tam Ukrajinci majú vážny problém. Ten, čo som povedal, čo citoval som tých polských generálov, tí to vystihli úplne akože sofistikovane, odborne, však to sú odborníci, náčelník generálneho štábu Polska, ako polské armády.
A tam je ten problém, ak Ukrajinci nemajú dostatok munície na ofenzívu, na útok, alebo na útok, viete, vy nemôžete bojovať tom, že niekto vám dodá, čo ja viem, helmy, vesty, vy potrebujete na útok útočné zbrane. Čiže vy potrebujete mať dostatok tankov, dostatok nejakých, ináč chystá sa jedna vec zaujímavá, lebo ten Zelenský, on teda putoval ten Šapito, mal taký veľký cirkus po Európe. To je, teraz ešte putuje to, ďalej, už aj mimo Európy. To nie, že mu neschválili mu to Japonsko. Dnes povedal, že schválil. A že vraj nie, že mu to Japonsko neschválili. Francúzske médiá si robili srandu, že... dali tam takú cirkusovú znielku a ukazovali Zelenského a ešte to komentovali, že cirkus po Európe pokračuje. Dobre, takže... dáme ešte aj nášmu jednému, ty potom dopovieš, ale aspoň jedného človeka vyberme, že čo bude, to nechám na Romanovi, ale ešte som sa, no dobre, potom sa opýtam. Takže Roman, vyber jedno a ideme. Poslucháč Ľubo nám písal: dobrý podvečer, k tým voľbám... Čo tak napríklad príklad Austrálie? Ak sa nezúčastníš na voľbách, pokuta približne 50 austrálskych dolárov. Každopádne účasť okolo 60% voličov na Slovensku je hanba národa. Ak by bola účasť okolo 75 až 80%, hneď by sa k tomu aj politici inak postavili. A ešte k tej tajnej službe bol prípad z Viedne, kde sa chalan pokúšal kúpiť náboje v Bratislave, ale nepochodil. Zachytila ho Siska a informovala rakúsku tajnú službu a oni sa na to vykašľali a o pár mesiacov ten chlapík vystrieľal vo Viedni pár ľudí. Tak len toľko, s pozdravom, poslucháč Ľubo. Dobre, no toto bolo to vážne, ale teda ty si chcel dokončiť. No, pán tu spomínal tie čísla, percentá. On tak ako sa nám zdá 60% málo a 70-75% by bolo viac, tak treba povedať, že napríklad na také americké voľby chodí cez 40%. Čiže my ešte oproti Američanom máme... Tak vieš, ale oni tam majú dve strany, republikánov, demokratov, čiže vedia, že si pôjdu po krku, takže no, len my si tu môžeme vybrať Matoviča, Fica. Deficit osobnosti, Sulíka, to je problém. Je tu obrovský deficit osobnosti. A sú tam ľudia, ktorí sú tam v podstate už 20 rokov, alebo aj viac ako 20 rokov, budú dokonca 30 rokov, niektorí sú ale tam. Ale prečo nerastú osobnosti? Vieš, politika je... Lebo Rusi mali školu na to. Politika je dozaj o peniazoch, že aj v tom americkom, aj v tom našom systéme musíte mať veľa peňazí, aby ste sa mohli vôbec súčastniť tej kampane, aby ste mohli vyzbierať tie podpisy, založiť stranu, aby ste mohli urobiť tie štruktúry nejaké. Je to o peniazoch, no. Takže hej, taký ako Matovič to zase prešiel, že urobil stranu s tromi ľuďmi a mal dosť peňazí aj urobiť dostatočne veľkú reklamu, tak takisto v USA tam nemôžete bez stoviek miliónov ísť do volieb. Nemáte žiadnu šancu, hej? No však v USA tu bude tiež ešte veľmi zaujímavé. No a zase potom je to už vláda oligarchie. Vláda oligarchie, pretože kto zaplatí tie miliardy na volebnú kampaň? Ano. Skryté v pozadí, lebo niečo sa deklaruje oficiálne a to sú stovky miliónov. A ďalšie stovky sú v pozadí. Aj jedine, cez mimovládky, cez jedine oligarchovia. Jedine nemusí to oligarchovia, oni majú to na to peniaze, to hej. Takže oni si vyberajú tie svoje bábky, ktoré budú potom ovládať. A je to tak aj u nás, že tí najbohatší platia určité bábky tu na a tie potom ich zastupujú, ich záujmy. Napríklad taký pán Soros, ako sa hovorilo teraz, že zase zomrel, hej. A veľmi vtipne to komentoval Elon Musk, americký miliardár,
ktorý je teraz odkúpil aj Twitter, hej, a urobil na ňom slobodu slova po 2-3 rokoch covidového fašizmu. Tak, a teraz sa už Elon, zase vzdáva Twitteru. Elon Musk prirovnal Soroša k zloduchovi, ak ste pozerali tie filmy X-Men, Wolverine, ten Magneto, že ktorý sa snaží zničiť ľudstvo a civilizáciu. No a keď ho potom kritizovali médiá a politici, že čo si to dovolil, tak to nášho oligarchu, tak sa ospravedlnil tým, že áno, že on sa ospravedlnil. Magneto nie je ani zďaleka taký veľký podliak, jak Soros, takže týmto zaklincoval. Ináč aj otec Elona Muska, Miro o tom vie viac, mal veľmi vtipné rôzne hlášky. On mal, tam sú videá, môžeš aj ty potom dopovedať, lebo tam sa ukazuje, že aj tí ľudia v tej Amerike, aj tam sa nájdú reálne uvažujúci ľudia, a to je Errol Musk, je otec Elona Muska, teda človeka, ktorý vlastní Twitter, vlastní Teslu, vlastní SpaceX a Starlink. SpaceX to je tá spoločnosť, ktorá vynáša raketami Falcon 9, tie satelity na obežnú dráhu. No on tam povedal, že nás stále klamú, vymývajú nám mozgy. Povedal, že ale prepáčte, ale tam boli tie biologické laboratórie na tej Ukrajine, Rusi to tam bombardovali. A o tom už nikto nehovorí, že naozaj sa tu našli. Sú tam dôkazy. Takto. Veľmi dôležité je, keď, vieš, keby si povedala, že to povedal niekto u nás alebo v Rusku, tak to je nedôveryhodné. Áno, to no, ale si troll. Ale keď to hovorí Američan, významná osoba, mediálne známa osoba, a keď to hovorí v americkej televízii, verejne, tak to má inú hodnotu. Tak to už má inú hodnotu. By som povedal, že to nemôže povedať, že to sú hoaxy, tak všetko, čo nám nevyhovuje, myslím tým, čo sú prímocne vyhovuje, tak všetko je podľa nich hoax. Áno, teda. Tak toto teraz je, toto žijeme. No ale ja sa tak chcem na záver relácie teda obi dvoch opýtať, že či pri zbieraní týchto informácií o vojne, o číslach, o patronoch, ja som si zapamätala z toho celého, že nemám občas olovené nohy, ale uránové, lebo urán je ťažší ako olovo. Áno, mám novú lášku, uránové nohy, ale či niekde sa vážne nejakým spôsobom začalo hovoriť o miery? No tak napríklad pápež katolický navrhol Zelenskému určité jednania o miery a tak, ale Zelenský ho veľmi, veľmi razantne poslal. No, takto. Ako iné povinnosti, aby si... Takto, tých militantných Ukrajincov, myslím teda tých militantných vo vedení, hej? Áno. Lebo... Nie bežných ľudí. Áno, v tej exekutíve, my sa bavíme o tej exekutíve, tak tých vždy maximálne rozúri, keď niekto povie niečo o miery, lebo tam sú šokujúce tvrdenia, však napríklad teraz manželka Olena Zelenská, tak ona bola v americkej televízii, vedľa nej sedela Hillary Clinton a ona sa tak žoviálne s nimi rozprávala a ona povedala taký krásny príbeh, že viete, jedna ukrajinská žena zobrala pohár s paradajkami a keď letel ten ruský dron, tak on ho zrazila na zem. A oni sa strašne smiali na tom, akože to, čo ona povedala, tak v tej televízii, lebo to je enorme, akože na videách to bežne vidno, tak ona sa všetci na tomto smiali, na takejto hlúposti. Pritom to je osoba, táto Olena Zelenská, ktorá keď začali tie raketové útoky od toho októbra, a tam vlastne Ukrajinci prišli o tú elektriku, prišli o tie tepelné zdroje, prišli o teplo, prišli o... V podstate vybombardovaná bola infraštruktúra, čo je katastrofa pre tú Ukrajinu. Tak ona zo západu povedala, no ale Ukrajinci vydržia niekoľko rokov bez vody, bez tepla, dokonca bez jedla a tak ďalej. To povedala osoba, ktorá za niekoľko hodín minula na tých francúzskych luxusných uliciach 40 000 eur. To sú ako verejne publikované zdroje. Že tam vidíte, tu, ona žije v luxuse, v blahobite, v miliardárskom. Jej rodiny, ako jej deti, jej sa to nemá ako dotknúť. Chodí, zbiera kadejaké ocenenia po celom svete. Keď bude zle, zodvihne sa, odíde. A potom trieska takéto nezmysly, lebo to sa nedá inak nazvať. Ale Západ ju k tomu provokuje. Západ z nej urobil modlu, zo Zelenského urobili kráľa sveta, on je viac ako Karol III. No, už mu ten hrebienok troška ide dole, lebo pozor, keď sme sa bavili o tej protiofenzíve, teraz ukrajinskej, hej? Áno. Aby nenastala ešte ďalšia vec, aby náhodou niekde v pozadí už nenastala aj príprava nejakého vojenského prevratu na Ukrajine, pretože tam sa začínajú naplňať aj etapy a dokonca aj prípadne účinkujúci, lebo ešte raz, vždy môže vojsť prevratu, keď je neúspech.
Ako náhle vyťazíš, tak tam je nepravdepodobný prevrat, vojenský prevrat alebo nejaká zmena v tej exekutíve. No a teraz, keď sa na to pozrieme, tak povedzme si tie základné body. Takže zdržanie tej protiofenzívy tých ukrajinských ozbrojených síl alebo ozbrojených síl Ukrajiny je primárne spôsobené tými pochybnosťami. Oni sami majú pochybnosti o svojom úspechu a vôbec o možných následkoch neúspechu. To je ešte horšie. Pretože tie možné následky neúspechu vlastne môžu znamenať koniec tejto politickej garnitúry na Ukrajine, koniec ich politickej moci. A tu nastáva to. My sme si povedali, že o 2 dní máme 15 mesiacov vojny. Hej, 448 plus 2, 450 dní vojny. No ale ukrajinská spoločnosť, ona už není v tej eufórii prvé 2 mesiace. My ich ako všetkých, akože jasne, vyhráme, vrátime si územie a vyhráme ukrajinská vojnu. Spoločnosť je veľmi unavená z tej vojny, lebo tam to postihuje. Je tam hospodárska kríza, katastrofálna. Je tam obrovská agresívna mobilizácia, čiže tých ľudí, čo majú ísť bojovať. Je tam obrovské množstvo pohrebov, 100 000. To už ale tí ľudia si vedia, to už sa nedá ututlať. To není, že propaganda. Akože, keď tam pomaly každom v druhej rodine niekto zomrel a takmer v každej rodine alebo každej druhej rodine majú nejakého zraneného. A to už je únava obrovská. To už. Teraz prichádzajú tie otázky. A má tá smrť tých Ukrajincov? Význam? Má to utrpenie zmysel? A ako dlho to bude pokračovať? To je to podstatné. Nie len, že zmysel. Ako dlho to ešte bude pokračovať? A čo rok? Bude potom, aj keby sa to skončilo? No a tu, keď sme si toto povedali, tak tu už začína byť to podhubie, preto povedal by som... Ale to je prevrat, ale ten ešte neprinesie mier. Ale existuje niečo naozaj nejaké reálne vo svete, okrem tej čínskej, teda tej 12-bodovej dohody? Ja som ti povedal už pred pol rokom, že v blízkej dobe vojna nebude. Vojnu rozhodnú... Mierne bude z toho dôvodu, lebo musia nastať konsekvencie na línii frontu. Čiže o miery rozhodnú výsledky na frontovej línii a tie ešte nerozhodli. To znamená, že buď tá ukrajinská ofensíva skrachuje a potom môžeme ísť do tých nejakých prípadných mierových rokovaní. Mm-hmm. Lenže to bude znamenať pád tejto vojenskej diktatúry na Ukrajine. Však oni, to je v rozpore s ich základnou filozofiou. Oni od začiatku hovoria územná celistvosť, územná integrita Ukrajiny. A teraz oni prídu, ako oni povedia, my ideme robiť mier, máme 300 000 mŕtvych, 500 000 zranených a teraz my dáme Rusom 25% územia Ukrajiny. A potom na čo sme bojovali? Veď to sme mohli urobiť prvý deň. To mohli urobiť vo februári. Ukrajina by zostala, povedal by som, nevybombardovaná. Nemala by tie ekonomické škody, nemala by 100 000 mŕtvych a to tým ľuďom to začína dochádzať, lebo im to nedochádzalo pred tými 15 mesiacmi. V tej eufórii a v tom, ako ich ten svet podporuje, tak zabudli na všetko, boli ako opití. Áno, im to nedochádzalo, ale eufória, vieš, keď tebe zomre syn, otec a tak ďalej, alebo vnúk, alebo kto. Tak sa končí eufória. Tak tam eufória už zaniká a zrazu ti nejaká iná myšlienka príde do hlavy. Takže vieš, tu už aj ty ešte takto, tam ak by prišlo k tomu vojenskému prevratu, tak to budú ľudia, ktorí budú tí najvernejší spoločníci Zelenského. To znamená, to tam, tak je. Tam kľudne sa to stane, že tí jeho spolupracovníci, tam kľudne sa môže objaviť nejaký Porošenko, Zalužný, Kličko, všetci tí, čo... Ak Zalužný teda to prežije, ak sme hovorili, že je vo veľmi zlom stave v nemocnici. Áno. A napríklad tam môže byť aj ten Andrij Jermak, a to je druhý človek pozične na tej Ukrajine, to je poradca Zelenského. Nezabudnime, tam je prezidentský systém. Áno. Čiže prezident má všetky, on má exekutívu v rukách. No a on v podstate, treba tak povedať, že tam sa začalo objavovať aj ten Jaceňuk, a to viete, kto bol, to bol bývalý premiér Ukrajiny po 2014. Potom tam je Pyšný a už otázka je, či sa nezačína pripravovať pôda pre tú zburu, že oni časť toho vedenia eliminujú, dosadia si tam nových ľudí, hovorím nových z toho prostredia, čiže neprídu tam úplne. Áno, jasne. Áno, hej. To musí byť niekto, kto... Pretože to musí zorganizovať niekto, kto môže kontrolovať vojenskú správu, on to nemôže byť ako občiansky aktivista, hej, musí kontrolovať čas parlamentu, aby mu to politicky voľako prešlo, musí mať pod kontrolou bankový systém nejaký a ten Jermak napríklad, on dal návrh, aby sa schválilo, že zablokujú bankové účty a karty, keď o to oni akože potrebujú. A teraz ale, aká je výsledok? Viac ako polovica Ukrajiny je zadlžená, ale katastrofálne. To sú dlhy, o ktorých my ani akože nechýrujeme. Polovica tej krajiny je v podstate bez obživy.
Je šokujúce, že neviem, čo sa pripravuje nejaký hladomor, ale však nič iné nepočujeme, len sa stovky vagónov obilia a potravín z Ukrajiny vyvážajú. Fajn, Ukrajina nemá tých 52 miliónov, čo mala pri vzniku, má menej ako 20. No ale keď všetko vyvezú... Kto no vidí, a za nimi pôjdu to... potom tí Ukrajinci hladní. Vyvezú no, najprv obilia a za nimi potom pôjdu Ukrajincom. Áno, tam aj s tými teraz... zbraňami a preberú tak. To tu a budeme novou Ukrajinou my. Teraz si... No počkaj, to rozoberieme v ďalšej pretože relácii. Pretože Poľsko má silnú armádu a Rumunsko si nič zo svojej armády nedalo a mali ju skvelé vybudovanú. Jediný, čo si je úplne bezbranný, sme my a Češi. A tí Ukrajinci teda si rozmyslia, či pôjdu bojovať s Poliakmi a Maďarmi alebo zaberú nás. Tam napríklad... No to nebola dobrá perspektíva. Ešte dajme ešte niekoho, Roman, lebo ja už som z tých zlých správ. To nie sú zlé správy, to je realita. Tak z môjho pohľadu sú naozaj zlé. Daj aspoň jedného. Poslucháč píše, ľudia, už sa prestante, prepáčte mi, výraz odkydávať na tej vojne na Ukrajine. Neviem, kto sú títo dvaja chlapci odborníci na vojnu a vojenské technológie, ktorí debatujú s pani Erikou, ale podľa prízvuku a názorov smiechu z utrpenia ľudí sú to takí štekovia z bratislavských kaviarní. Chlapci, zoberte si sapík vzor 58, plnú polnú a prejdite aspoň 10 kilometrov. Prestaňte už tárať, prebovať. Tak toto čo som to tiež nechcela, aby si prečítal toto optimizmus. Ne, my nechodíme do kaviarní a už vôbec nechodíme do Bratislavy. My sme z dediny obidvaja a keď tak ideme do krčmy na stojaka. A mohli ste si na začiatku relácie si vypočuť, že kto sú to, takže no a pre vás, špeciálne pre vás. Desiatky a desiatky relácií za sebou. Tak a sledujete vojnu naozaj každý deň. Ty si do toho absolútne zžitý, asi právnik, vzdelaný človek a ty si podplukovník z trojpísmenkového, takže tiež vieš o tom dosť veľa, čo sa deje. Takže síce ste nám to napísali, odgrgli ste si to z môjho pohľadu, ale želáme vám ešte príjemné dve minúty počúvania. A my si vážime každý názor. Vážime si a ďakujeme za právo toho hej. Človeka. A som rád, že nás považujete za takýchto kaviarníkov, lebo my sme fakt takí dedinskí ľudia. To len doplním, že... Spätý s prírodou a so zdravým rozumom. Erika, to len doplním, že písal 65-ročný špagát z prvej letky ministerstva vnútra Pardubice. Aj špagát som bol tiež kedysi a ja mám za sebou vojenskú katedru a takže zdravím kolegu špagáta. Ja som myslel, že sa volá špagát, prosím, nie, čo je špagát? Pod dôstojníkom za socializmu sa hovorilo špagáti, to boli vysokoškoláci, čo absolvovali na vysokej škole 2 roky vojenskej katedry a dostali pri nástupe potom buď desiatníka alebo čatára. Aha, dobre, takže pardon, ja by som vás nazvala pán špagát, lebo túto terminológiu naozaj neovládam. Takže dobre, ako váš názor berieme takisto, ale určite nebudú brať do ruky sapíky žiadneho vzoru, pretože... Môže byť oponentúra voči tomu názoru, ktorý vám povedal, a tam treba ešte povedať takto. Nie je pravda, že to ľudí nezaujíma. Poprvé, je to na susedná krajina so Slovenskou republikou, to je prvá vec. A keby to ľudí nezaujímalo, tak potom nie sú tam 100 000 a milióny videní, ktoré tí ľudia sledujú. A sledujú to Slováci. Hej. Takže, alebo aj Česi to sledujú. Nemusíme sa ospravedlňovať, pán má svoj názor, my máme svoju reláciu. No. Myslím si, že sledovanosť tej relácie hovorí o tom, že či to ľudí zaujíma alebo nezaujíma. Takže ďakujem, že už nečítaj nič, prosím. Áno, vidíte, že robíme, čo môžeme. Takže všetkým vám želám krásny víkend, želám vám krásny život, ako vždy. A majte sa dobre do ďalšieho vysielania. No, v nedeľu bude hosťom mojej relácie z Erikou o živote Štefan Nižňanský. Budeme hovoriť o slobode médií a o jeho živote a o jeho 7 knihách, ktoré napísal, takže vás pozývam k sledovaniu. No, vám dvom veľmi pekne ďakujem a každý si povedzte ešte svoju záverečnú vetu. Ďakujem a ja za pozvanie a prajem všetko dobré poslucháčom. Keď nejaké veci ste nepochopili, tak si to môžete pozrieť. Dávajú to tiež rôzni ľudia a potom tú nahrávku aj na YouTube prebárs. Tak tieto rozhlasové vysielania na YouTube pozerajú 1000 ľudí, 1000. Fakt, aj konkrétne aj toto vysielanie piatkové.
Takže koho to zaujíma, tak zajtra to môže vidieť na YouTube, môže si to vypočuť, môže nás konfrontovať so svojimi názormi. Tam je prípustné aj komentovanie. Aj v archíve. Aj to je v archíve. Je tam je prípustné aj komentovanie tých názorov, takže kľudne môže aj komentovať. Ja všetkým prajem prvade veľa zdravia, šťastia, krásneho myslenia, krásne. Nech sú tí ľudia šťastní, aby sa im naplnili všetkých predstavy, nech sa im splní všetko, po čom túžia. Nech majú krásny víkend. Takže to pekné počasie. Do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.